Tak jo, vítejte na podcastu, jsme na podcastu Brain VR teda, nebo jak to je? Já to uvedu, jo vlastně jsme i na vašem, sakra, znova. Nie, to na vašom sme, jsme na vašem celé. To je pravda, já jsem se zmát na chvilku. Hej, nás nemusíte riešiť, riešte to úplne za seba. Si se Dušan přišel ze Slovenska, ale klídej. Takže vítejte na podcastu Brain VR. Dneska tady sedíme v našem studiu, už nebudu říkat, že je úplně mega nový, ale pořád je nový asi. A máme tady Dušana Plichtu. Dušane, vítej na našem podcastu. Ďakujem, je mi cťou byť túto Slovákom v Prahe. Dušan je zakladatel Powerlogy, píše blog a vzděláváš a popularizuješ něco, čemu se říká biohacking a tak nějak si to trošku začal propagovat, hlavně na Slovensku teda. A samozřejmě máš vliv i na Česko, nejenom v rámci těch myšlenek, ale v rámci těch produktů, co s Powerlogy děláte. Jsou nějaký důležitý věci, které tě definují, kromě toho, že seš teda ten biohacker a ten zakladatel Powerlogy, CEO a tak dále. Co jsou ty další věci, které o tobě lidi vlastně nevědí, ale které jsou dost důležitý součástí tvýho života a jak by ses možná trošičku třeba definoval ty sám bez z těch škatulek? Ten biohacking to mi tak vždy sedelo z takého pohľadu experimentovania a dobrodružstva života. A teraz takto mám aj na svojej stránke, že som srdcom dobrodruh, ale srdcom aj manžel, otec 2 detí a podnikateľ, vlastne, ako by som to povedal, aj marketer, rôzne veci tam, kde môžem tvoriť. A teda tak ako to, čo mňa definuje aj v takom, či sa na to pozrieme cez numerológiu, alebo cez takú teóriu, alebo cez inú teóriu, tak vždy prídem na to, že tá životná sila, ktorá je vo mne a sú tu nejaké aj dary, tak je v tvorivosti. A to, že ja proste rád dostanem ten čistý papier a môžem tvoriť. Už horší som v manažmente a v takýchto veciach. Ani by som nepovedal, že v dokončovaní, to viem, ale ako, to je moje, že tvoriť. A veľmi ma naplňa, že z ničoho, z tej myšlienky, z nejakej vízie vytvoríš niečo a realizuješ nejakú pozitívnu zmenu, ktorá môže ovplyvniť teda ľudí, ale akože už tak možno nejde tak, že chcem ovplyvniť ľudí, že ja viem, že to je potrebné a už kto na to naskočí, tak to tak vieš, ak sa hovorí, že ten vesmír to rieši a že skôr ide o to, že cítim, že napríklad na tom Slovensku v Čechách niečo niekde treba posunúť. A ako sa hovorí, že ľuďom posvietiť na cestu. Nie som jediný, je nás tu viac, chvála Bohu, a čím viac nás bude, tak si môžeme navzájom svietiť na cestu. A každý má nejaký talent a nejaké schopnosti. No a teda, okrem toho, že ten tvorca biohacking, tak tá moja ako duša, alebo tá moja najväčšia schopnosť je proste spojená s jedlom. A tam sa cítim ako silný a poviem to tak, že možno sa to dá definovať ako nejaký nutrition masterchef. Okay. Čiže mám tu nutrition z pohľadu biohackingu, ma to fascinuje, tie nové poznatky, vedy, ale na druhej strane ja mám aj ako tú kuchyňu, to jedlo, že potrebuje to chutiť a nejak ako rád sa hrám s tým jedlom. Že mám k tomu veľmi silný vzťah. O tom věřím, že dneska bude ještě spousta řeči právě o jídle, o stravě a podobně. Ale já bych se teď na chviličku zastavil u toho biohackingu, protože já vnímám, že ty jsi byl taky jeden z těch prvních, který se tady ten pojem začali jako aplikovat právě v rámci jako Československa. Myslím, že možná i na Slovensku díky Jurajovi Bednárovi, tak vlastně ten pojem se stal možná jako slavnějším dřív než tady v Čechách. A mohl bys prosím pro posluchače tak nějak vysvětlit, co biohacking je a možná spíš než co je, co znamená pro tebe? A díky. Ja si trúfnem povedať, že som bol prvý a to uznal aj Juraj Bednár, ma volá takým pravdcom slovenského biohackingu. Ale ono to bola trošku aj náhoda. Ja som vlastne po vysokej škole nejak mal také obdobie, ako sa hovorí, že vyštudoval si super titul, hej, konzultant, fakulta managementu, biznis, hej, mohol som ísť presne, že ponúkať Deloitte, McKinsey,
Ernst & Young, všetko veľká štvorka, hej, také, že ideš akože kariéra, robil som so startupmi, robil som v podstate ako super zaujímavé veci. Bol som na Slovensku pri rizikovom kapitále, ktorý sa vtedy ešte len rodil a sa investovali firmy. Momentálne jedna z tých firiem už je v Amerike založená a má niekoľko miliard vo výskume už prefinancované a sú blízko k aplikácii na trhu. A robia také, že geotermálnu energiu a takéto veci. Hej. Čiže ja som akože super fascinujúce veci, ale presne, že tá duša nebola na svojom mieste a mňa to ťahalo k tomu jedlu a k životospráve a ja som mal šťastie, že som nejak išiel do Austrálie, do úplne iného prostredia, kde boli oveľa ďalej a tam som vlastne začal študovať a veľmi študovať ako vtedy Tima Ferrisa a vtedy bol ten online marketing a všetko to išlo tak hore z tej Ameriky a Austrália, globálny trh. No a cez to som sa ja vlastne tak nejak dostal k tomu, že ja chcem ísť ako za najlepšími na svete študovať tú ako keby, že performance nutrition. Tak som dostal odporúčanie v tom čase na Charlesa Polikina cez Slovenský silový inštitút. Takže ja som tam rýchlo sa napojil na týchto mentorov a oni mi povedali, že no tak akože to vidno, že ty si nejaký akože unikátny, vidíme, že si ščítaný a že chceš, tak keď chceš, tak zainvestuj v tom čase nejakých 2000 eur alebo koľko, že treba teraz sa rozhodniť do týždňa a v Kanade, v Toronte je v podstate 5-dňový priamy training Advanced Nutrition s Charlesom Polikinom osobne. Tak ja hovorím, že tak ako ešte šťastie, že som mal strýka v Kanade. Práve v Toronte. Tak to je znamenie, idem do toho. No a to bola vieš, taký ten change v živote, že potom stretneš Charlesa Polikina, to je vlastne jeden z najznámejších silových trénerov v podstate vo svete, kde ho už zomrel, ale ako keby veľmi uznávaný, on trénoval olympionikov Kanady a ako v tomto smere silového tréningu a potom ako keby v tej športovej nutrition k tomu bol jeden z prvých, ktorý začal riešiť optimalizáciu hormonálneho systému a to vtedy v tej dobe bola revolúcia. Ja som prišiel na to školenie a za 3 dní som bol odpálený. Ja som bol ako keby v novom vesmíre. Že my sme tu riešili nejaké makroživiny a jedz menej, hyb sa viac. Hej. A také, vieš, také úplne, že volajme to, že základnú školu, hej, tejto životosprávy. A tam zrazu si bol proste Amerika, hej, že výskum a že wow. A suplementy, magnézium, jak to všetko funguje, vysvetlené protokoly. A si sa stretol so svetovými ľuďmi aj na úrovni tých trénerov, aj nutrition coachov. Takže toto ma tak odštartovalo a posunulo. No a tam práve prišiel jeden taký ako borec, namakaný to bol, že korba, hej, akože prišiel, že tak a on hovorí, že no že ja som niečo hovoril o jedle a o káve, som sa tam niečo rozprával, nejaké debaty, lebo ja som mal rád kávu a už som riešil vtedy niečo s kávou, nejaký taký svoj biznis som niekde aj robil, možno pre nejakú kávovú firmu, som to tak nejak sa v tom hľadal, tak som tam rozoberal o tej kvalite kávy. On tak po anglicky, you know, you need to try bulletproof coffee. That's something for you. Čo? You never tried bulletproof coffee? And I was like, čo akože ukáž mi. A on teraz, že káva, maslo, tam si dáš kokosový olej, vtedy ešte MCT neboli, že kokosový olej, pozri, tu taký je Dave Asprey, to taký typek, toto vyskúšaj, to je proste ako low carb, keto a ideš. No, poviem, že wow, no tak dobre. Prišiel som domov a ako dnes pamätám, že som si doma ako urobil tú kávu, dal som si tam maslo, kokosový olej, pozrel som sa na tie olejové škvrny, som si povedal, že gross, hej, že akože fúha, že toto je hustý. Že a teraz, že povedali vymixovať, vymixujem, pretože ja som si to vymixoval a poviem k tomuto stojí, že ja som vždy mal rád ako keby talianské raňajky, že to také, že káva s mliekom, kapučino a som si robil také, že opekaný akože toastík a tak srandičky, ale ako športovec, akože chutiť to chutilo, lenže tým, že to boli sacharidy, cukry a tak som bol 2 hodiny hladný. A ja som vlastne nevedel tak fungovať mozgom. Som bol z toho, ako potom som v kuse bol hladný. A teraz mi povedali, že nebudem hladný, že to funguje pre mozog, že to bude ako pecka. Pozrel som sa na to, si poviem, že fú, také tuky, že to bude hustý. A som si to zamixoval. A teraz, jak som si pamätám ten prvý, jak som to ochutnal, som si povedal, že
vole, to je ono. Že to bolo taký, že hustý latte, že to bolo len, chutilo to ako to kafe latte, ale pritom také ešte lepšie. A teraz som sa napil a no aj, že ten mozog začal, že a ja vládzem a ja nepotrebujem, som hladný, asi idem a teraz, že aj kávu cítim, aj nie som. A to bolo, že ako keby, že životná zmena, lebo odtedy som vlastne to moje podnikanie sám začal písať blog, hej, začal som byť jak ten zajačik Duracell, hej. Si mladý, ešte nemáš deti, nič, tak som vtedy chytil tú kávu a som mal tak energiu a som začal ten low carb, začal som ten bulletproof diet, všetko som sa ako keby biohackersky vypimpoval a som sa dostal do toho biohackingu. Potom som išiel do Londýna na 5 dní cez ich bulletproof coaching. A sa vzdelať aj certifikovať. K tomu bol ako ročný... To už bolo přes Davea Aspreyho. To už bolo, áno, cez nich. To už priniesli do Londýna a mali potom k tomu ročný coaching. A tam to išlo o to, že ja som, keď niečo robím, ja si to potrebujem ohmatať. Že síce akože fajn, dáš nejaké prvé obdobie, si taký, že hype, že wow, káva, toto je, že všetko, majster sveta a potom za nejaký čas ti to tak akože trošku začne padať a teraz začneš tak uvedať, že a čo je vlastne tá realita? Že je to všetko úplne jediná vec, tá bulletproof diet a tak a teraz vidíš ten reálny život, hej, že sú tu aj cukry a tak teraz nejak a že kurník, že ja tam musím ísť ako keby, že osobne si ich ohmatať, že čo je tá ich filozofia, že či to nie je len nejaký americký bullshit. A to ma zase akože tak dostal, že išiel som do Londýna a prišiel som na ten ich coaching a ten coaching vôbec nebol, že tlačíme bulletproof produkty, hej, alebo že tlačíme nejakú ako tieto veci, že kupujte, vieš, taký nejaký, že MLM marketing, hej, a takéto firmy. Tam to bolo čisto, že personal growth, physical body, this energy, how it works a teraz začali optimization. A no aj, že to bolo školenie nutrition coachov s tým všetkým a do toho vlastne nám vysvetľovali aj cyklickú ketózu, ako veci fungujú a to sa mi veľmi páčilo. Potom tam boli ľudia z celého sveta a tie produkty k tomu boli len také, že normál. Hej, a vôbec nikto, aj medzi tým sa tí tréneri a ľudia bavili, že OK, toto v UK kupujem od inej firmy a tak, hej, lebo vlastne ten bulletproof nebol až tak silný v Európe. No ale to ma tak ako utvrdilo v tom, že je to na úrovni a že tam je za tým presne to vzdelávanie, systém a potom ešte ďalej to posunuli, kedy mali také obdobie, že veľmi to tlačili jak jednu najlepšiu vec, ale potom to tak zjemnili a definovali to presne, ak sa tá veda posúvala, že je to jedna z nutričných stratégií vhodná pre takých a takých ľudí a môžeš si vybrať. Hej. A čo je, hlavne ide o ten low carb a keto a správna aplikácia tej elimination diet, hej, ktorou vyčistíš organizmus a výrazne ho posilníš a keď ho máš ale vyčistený, ty môžeš inkorporovať veci späť. Mně vlastně přijde zajímavý, že když se řekne jako biohacking, tak co to celý hnutí, mi připadá, že stojí na kávě s máslem. že prostě, na začátku asi, jo. Že to je takovej ten otevírák těch dveří, protože my jsme vlastně taky se dostali jako jednu z prvních věcí vlastně ke kávě s máslem, když se řekne jako biohacking. A potom jsme si to jako redefinovali svým způsobem. A to bych se právě možná chtěl zeptat na takovou jako navazující otázku. Jestli si myslíš, že ten biohacking v tom, jak ty jsi ho tady popsal, že to teda není jenom nějaký jeden přístup k tomu, jakou si dáš snídani, jestli to je prostě káva s tím, nebo co tam jako nakombinuješ, ale je to celková ta optimalizace toho těla, mozku, využívání těch vědeckých poznatků v praxi a tak dále. Že takový jako komplexní organismus. A jestli to dneska náhodou trošku jako nezmutovalo v tom veřejném prostoru? No, ono to tak je, že, pozri, že máš tú filozofiu a tá filozofia je biohacking a to je vlastne, ty sa ma pýtal, že čo pod tým mám, tak je to v podstate z môjho pohľadu, že veda a umenie optimalizácie vonkajšieho a vnútorného prostredia, vonkajšie je okolo teba environment, kde sa pohybuješ, kde si vyberáš, že chceš žiť a kde čo budeš robiť a vnútorné je to tvoje celé prostredie, telo. Takže to je optimalizácia vonkajšieho a vnútorného prostredia pre zdravie a zdravie je definované ako vlastne realizácia svojho plného potenciálu. Že zdravie nie je stav bez choroby, ale zdravie je stav vysokej energie. A decid. A to je vlastne, a ten biohacking je o tom, že to založili, ten Dave Asprey bol ten, čo to vykričal a dal to do marketingu, ale vlastne išlo ten taký
veľmi pragmatický prístup ITčkárov v Silicon Valley, ktorí si na to urobili v podstate ako keby, že počítačový algoritmus a hľadali, čo všetko do toho vstupuje, čo viem vyhodnocovať, čo viem merať, vďaka novým technológiám, aké dáta viem získať a takto viem optimalizovať. Čiže ono to je krásne a je to podľa mňa aj v súčasnej dobe pre nás v tejto populácii uchopiteľné, lebo máme tu nové technológie a je to vlastne, je to veda. Hej? Je to jasná, exaktná veda, ktorá sa samozrejme stále vyvíja, ale nájdeš tam ako vysoké pravdepodobnosti, že vybrané veci v daných súvislostiach fungujú. A preto ja hovorím aj v tej životospráve, že je dobre chytiť sa konceptu a na koncepte hľadať princípy. Princípy sú kľúčové a v princípoch potom vlastne fungujú pre väčšinu ľudí a od tých princípov, od toho základu ideš individualizáciu. A nie je to o maximalizácii, ale o optimalizácii. No a tá káva s maslom asi bola potrebná z toho pohľadu, že teraz preskočíme na druhú vec a to je ten marketing. A marketing pre väčšinu ľudí funguje na maximalizácii. Hej, že dám ti niečo, čo ťa boostne. Dám ti niečo, čím prekonáš sám seba, limity a skratky a tak ďalej. Tak bohužiaľ, akože takto funguje, ale asi je to v poriadku, lebo vieš, ty niečím potrebuješ zaujať a rozbiť vieš, ako to je, že máš súčasný stav a ty potrebuješ niečím ho rozbiť, aby dokázali vzniknúť nový stav. No a to rozbitie je vlastne také, že potrebuješ mať tú odvahu. Hej, to tam pustiť. A ten esprit a tá káva s maslom je tá odvaha, ktorá dokáže rozbiť, zaujať a to, že ľuďom povie, že kašli na raňajky, hej? Že v podstate ti ich netreba. Doteraz si myslel, že ti ich treba a zrazu ja ti ukazujem lepšiu vec. To je super, že to je ta disrupce, ale člověk musí být opatrný, protože do toho pojmu biohacking ty můžeš, jako když se psovi balí do šunky prášek, ty do toho můžeš krásně zabalit i bullshit. Vlastně právě, že někomu změníš to jádro té informace, že toto ti může pomoct, může to být změna přístupu ke tvému zdravému životnímu stylu a na té druhé straně můžeš mít, já ti chci něco prodat a vůbec mě nezajímá, jestli to pomůže a budu to, zanálepkuju to pojmem biohacking. Za mě teďka, co z toho vychází vlastně celkově i jak vnímám to prostředí, jak biohackerů, biohackingový a tak dále, tak se to posunulo v průběhu času od toho právě zamarketovaného pojmu, ať je to bulletproof káva a tak dále, a toho vlastně jako hypeu, že všichni prostě musí být super výkonní a tak dále. A to bylo, řekněme, ta hustle culture a tak dále, tak pokračovala prostě před pár vlastně jako ještě lety. A dneska je daleko víc pojmů, jako je udržitelnost, jako je to, že ta individualita, právě to, že člověk si může vybrat, co mu vyhovuje. A hrozně se mi líbí vlastně to, co jsi popsal v rámci toho, že se inkorporuje člověk nějaký koncept a mám pocit, že na začátku potřebuje nějaký pravidla, který dodržuje na základě třeba těch dat z té vědy. Jenomže potom zjistí, že mě tohle to nevyhovuje, protože jsem prostě jiný člověk trošičku, ale znám už ty pravidla a vím, že to můžu doplňovat ty principy, které mi fungují, plnit, ale zároveň otevřený těm změnám. Takže se mi hrozně líbí to, jak se to mění a jak vlastně i ty k tomu mám pocit, že přistupuješ. Že daleko víc už jdeš teďka do té udržitelnosti a ne tolik dogmatičnosti a jak sám říkáš, jak přistupuješ k jídlu třeba, což mě baví, že nebudeš snižovat tu chuť toho jídla na základě těch třeba jako vlastností, že vlastně všechny možné aspekty toho jsou důležitý. Že je tohle, jak o tom nějak jako přemýšlíš spíš směrem do té udržitelnosti. Vieš čo, chytím sa tej takej prvej vety, čo si tam dal. To je také veľmi silné, že poprvé si treba uvedomiť, že my Česi a Slováci sa radi zbavujeme zodpovednosti. Akože ja ti tu môžem predať, čo chcem, je to tvoja zodpovednosť, čo si kúpiš. To je krok číslo 1. Druhá vec, to uznávam, v spoločnosti máme problém, že máš tu veľmi veľa bullshitu, rôznych vecí a bohužiaľ to vzdelanie na druhej strane nie je tak adekvátne na to, že by to ľudia rozoznávali, alebo to ako keby je náročné rozoznať. K tomu ide ďalšia vec, hej, že to sa hovorí, že v biznise, tým, že aj podnikám, máš dve ako keby línie, že buď máš prachy, alebo máš čestnosť a odvahu. A teraz ako keby nechcem hovoriť, že prachy sú zlé, len ako na tom trhu vedia byť firmy, ktoré sú kapitalizované, silné a oni idú na čísla, idú na rast. A tlačia a im ide, že nový zákazník, vieš, to je ako keby v Prahe v centre. Turista príde raz, tak ako keby je mi jedno, či mu dám najlepšie jedlo, aké on mi to zaplatí. Ja viem, že mi to zaplatí
ale neriešim to, že či mi príde druhýkrát, tretíkrát, pretože som na turistickom mieste a viem, že to tam akože má to svoj marketing a tých ľudí tam je dosť. Takže idem na objem a proste neriešim. Alebo máš potom tú reštauráciu, ktorá má srdce a niekto, kto to robí dlhodobo a má svoje meno a prídu mu tam aj domáci a má retenciu. A to je ten rozdiel, že my v PowerLogi sme tiež prvé 3 roky, tým, že sme robili nové veci, ja som bol označený za konšpirátora, šarlatána, mladého, drzého blbca, takisto vie, že kde čo? A ja hovorím, dobre, fajn, čak robil som aj chyby, bol tam aj ego trip, niekde som samozrejme ako si neuvedomil už tú zodpovednosť, čo som mal, tak som ako v tej komunikácii to nerobil dobre, ale však som sa učil. No a teraz sa to ukazuje, firma má v podstate oficiálnych 7 rokov, tak reálne to je takých skoro 10 rokov, odkedy som úplne začal. My máme jednu z najvyšších retencií zákazníka. Máme obrovskú dôveru, ktorá aj teraz v kríze nás podržala. Vysoký nákupný košík. Ťažšie je nám ako keby vysvetliť tie inovatívne a nové veci, prečo aj viacej stojíme, ale tí ľudia už keď kúpia produkt, tak majú obrovské pravdepodobnosť, že si to kúpia druhýkrát a nemáme za sebou žiaden rizikový kapitál a miliónové teda investície aj v eurách alebo aj v českých korunách. To je v podstate takto. A robíme to ako keby máme súkromných investorov, niečo tam treba, ale je to vlastne ako keby poctivo stavané a my sme si aj tak povedali, že tá firma nie je na mäso, ale je tá firma, že tu za niekoľko rokov, 20-30, sa zaradí medzi československé firmy, ktoré robia aj globálny produkt a vytvorili tu nejakú pozitívnu zmenu a vytvorili pridanú hodnotu. A je to nejaká značka, voči ktorej ľudia majú dôveru. A tá dôvera teraz rozhoduje aj v súčasnej dobe. A teda môžem robiť chyby, ale keď viem urobiť chybu, viem ju aj priznať, viem sa meniť, ale potom ja si myslím, že z dlhodobého hľadiska sa to ukáže a vidíme to aj na množstve akože krachujúcich e-shopov, ktoré rýchlo rástli a tá doba sa mení. Že už aj tí investori a investorské nálady nie sú také, že na rýchly rast, lebo vidia, že to bolo prepálené, ale sa to pekne ukľudňuje a ja neviem, či ako keby sa aj tá spoločnosť prebudzame do toho, že ideme späť ako keby k tej zemi, vieš, takej tej pomalšej hodnote a robiť veci kvalitnejšie. To možná krásně vlastně rozdělil takový koncept krátkodobých a dlouhodobých dopaminů, nějakých cyklů, že vlastně ten krátkodobý dopamin má tendence nás trošku, jak to říct, korumpovat. Že právě je důležitý ta bezprostřední odměna, třeba jako ty peníze, které jsou součástí toho, ale potom my můžeme tu pozornost přenést do těch dlouhodobých, kde už se ukazuje víc ten smysl, víc ten impact na vůbec to, jak to prostředí kolem bude vypadat a člověk to může použít i v té osobní rovině. Toto je pro mě součást i biohackingu, anebo vlastně krásný, že o té firmě se dá uvažovat jako o tom organismu, který ve výsledku v těch krátkodobých i dlouhodobých cyklech bude ovlivňovat to prostředí kolem. Tak a ja to poviem teraz veľmi otvorene, kde som sa aj sám ako keby dostal na tej krivke toho vývoja aj firmy, aj samého seba. Že ono to, jak som povedal, že ego trip, ono je to často o tom, že väčšina podnikateľov a ľudí, ktorí na prvý pohľad vyzerajú ako áčkoví hráči a veľa ľudí ich obdivuje, tak majú akože vlastné traumy. A ja som sám akože v sebe dohľadal, že vlastne som sa skoro aj vyčerpal, odpálil, lebo som potreboval mať nejaký úspech, ktorý som si ako keby z tej vlastnej traumy potreboval realizovať pre vlastnú sebahodnotu. Ale tým, jak som ako chvála Bohu išiel cestou a narážal, tak som ja bol ten z tých, ktorí to dokázali meniť a vlastne upúšťať od toho. Hej. Ale je to náročné. Ale ty v tej spoločnosti reálne to máš v manažerských pozíciách, firmách. To je proste tam, že to nemusí byť len podnikateľ. To môže byť aj ten človek, ktorý robí kariéru a je menej tých, ktorí to majú ako keby vybalancované a robia to naozaj z toho vnútra, zo srdca. A zo srdca by to bolo aj v mojom prípade, že by som sa 3 roky tak nehnal za tými číslami a za rastom. Lebo ja som zo srdca robil dobrú vec, len to ego to hnalo ako keby, že dám rýchly rast a ja to akože hacknem. Hej. A to je tá ako keby umenie
Hej, nie je tam jasná odpoveď, ale to každý si vie zhodnotiť sám, ale vidíme to v spoločnosti v miere vyčerpanosti, vyhorenosti, depresí, tak a potom a často to ale vidíš u tých akože úspešných ľudí. Hej. Potom tam, že jo, k tomu mě napadá vlastně z té psychologické úrovni jako syndrom hodného kluka, že vlastně to může být podobná věc, kdy prostě lidi, jak teda muži, tak ženy mají problém říkat ne na věci a potřebují si tu hodnotu vlastně projikovat tam do toho externího světa a mám pocit, že to vlastně jako každý člověk pracuje se svou sebehodnotou a musí na ní pracovat. My jsme se vlastně bavili teďka i s Krištofem nedávno v podcastu o podobných věcech a o tom, jestli to pramení spíš teda zevnitř, anebo spíš jako zvenku a to, že se člověk si může uvědomit, jak to má on a možná to směřovat spíš právě víc jako zevnitř, postupně to měnit a tak dále. A jenom hrozně důležitý je, že každému ty dveře jsou otevřené. Jakkoliv to kdo má, tak vždycky je možnost na tom nějakým způsobem pracovat, i když to může být sakra těžký občas. Tak to je, a tam len doplním, že nie je to len syndrom akože dobrýho kluka, to je len jeden odtieň, môže to byť na druhej strane ten človek, ktorý mal veľmi ťažké detstvo a tak ďalej, zase on ako keby má inú tú traumu a z toho ako keby vychádza, hej, dokázať tú svoju hodnotu a vie, že možno neuznáva svojho otca a teraz ho chce prekonať. Niekto sa stane až tyranom, hej, zachráncom sveta z tohto pohľadu. Sú tam rôzne odtiene duhy, ale to už je tak psychológia, aby som do toho nezachádzal, len by som to pomenoval na jednoduchej tej úrovni, že veľa zistíš o človeku jednoduchou otázkou, ktorou často ľudí šokuješ, môžete si to skúšať, že aké je tvoje poslanie v živote. A to je v poriadku, že niekto to úplne nevie, alebo je v období, že to nevie, ale minimálne cítiš z tej odpovede, hej, že kde je, alebo sa na ťa pozrie, aké poslání, co ty jako vole, co ty ježeši, jako. Tak to je super otázka pro nás osobně, já si na to určitě budu odpovídat a určitě pro posluchače je super jako praktická věc, že každý si může prostě napsat a může si vypsat z toho, a co ho zrovna napadá. Takže díky za to. Alebo predstav si, že nie sú tu peniaze a tak a ty si ako prišiel na ten svet, nejak ako niečo vieš, niečo nevieš, niečo ťa priťahuje, niečo ťa baví a teraz nejak tak rozmýšľaš, že okrem toho, že si tu ty, tak že slúžiš tu niekomu niečomu, tak slúžiš tam, kde niečo vieš. Akože ty máš nejaký ten talent. Hej. To je napísané aj v Biblii, aj v rôznych ako filozofiách. A bohužiaľ ako aj v tej mladej generácii ako často je to stratené. Já myslím, že postupně nacházíme ty nástroje, které nám to znovu pomáhají objevovat právě v té mladé generaci, která je často v zaplavení těch nových informací a těch krátkodobých dopaminů, ale myslím si, prostě nejlepší přístup k tomu je být, že jo, samozřejmě optimista, protože Kevin Kelly říká, že právě optimisti jsou ty, kteří v tom dlouhodobém horizontu mějí tu společnost. Děkuju za to, že jsme se takovým způsobem dotkli toho mindsetu, ať už přístupu k sobě, protože myslíme si, že v součástí biohackingu je právě ta zodpovědnost za svůj život a obecně opravdu přijímat zodpovědnost za každý svoje rozhodnutí. Nejenom v tom zdravém životním stylu, ale každý svoje rozhodnutí. A já bych se teď chtěl vlastně pověnovat tomu mindsetu ve stravování. Jak vlastně o tom člověk může uvažovat, jak o tom uvažuješ ty, jakou roli hraje nastavení mysli, když přijde na jídlo a stravování. Základný problém, ktorý tu máme, je ten, že naozaj ako keby sme oddelení od toho jedla a to jedlo vnímame často ako nejakú hmotu. Ako kalóriu, ktorá nám má dať nejakú energiu. A sme od toho tak oddelení a na druhej strane potom akože nevnímame to naše telo a nevnímame to, že vlastne jedlo nie je len kalóriou, ale je to komplexná informácia. To je taký, ako keby táto veta mňa definuje v tom, kedy dávam iný pohľad na to jedlo. Lebo jedlo je jednak, že komplexná informácia pre tvoj organizmus na viacerých úrovniach a po druhé je to tvoje priame spojenie s prírodou. Lebo my sme príroda a vlastne to jedlo je tiež súčasť prírody a vlastne ty sa dennodenne spájaš s prírodou cez jedlo. To mňa tak osvietilo raz v Taliansku. Dal som si 2 poháre vína, som si to tam rozjímal a normálne mi to prišlo toto, že vlastne čo my tu riešime, akože, lebo je tu nejaký pohľad vedy a tak, ale ono sa to všetko spája, aj tá nová veda krásne ukazuje to cez ten popis, že
že vlastne jedlo je naše spojenie s prírodou a čím viac sme zladení, tak tým lepšie a zase z tej prírody, zase vďaka biohackingu a tým znalostiam si vieme ako keby lepšie energie vyberať. Hej, individuálne podľa toho, akom sme prostredí. Čiže ty sa vlastne ako nejak synchronizuješ so svojím prostredím a s prírodou a zároveň vďaka svojim znalostiam si z nej vyberáš to, čo je pre teba najlepšie, aby ty ten potenciál si tam ako aby si svietil. A teda mal veľa energie. Existuje v tomhletom kontextu nějaká jako možná univerzální přístup ke stravě, protože vlastně myslím si, že jako lidi tak si vyvíjíme každý trošku v jiný krajině. Je to jiný, když se vyrostu v Chorvatsku, jiný, když v Itálii, jiný, když tady ve střední Evropě. Jestli se podle toho můžou lišit i naše přístupy právě k té stravě. Môžu. Ja poviem, že genetike dávam menšiu váhu. Ja by som začal tam, že ten univerzálny prístup je uvedomenie si, to vedomie, že jedlo nie je kalória, jedlo je komplexná informácia. Len poviem teraz pár úrovní. Okrem kalórie je to vplyv na hormonálny systém, nejaká informácia pre hormonálny systém, je to potom vlastne obsah vitamínov, minerálov, antioxidantov, polyfenolov a vlastne aj tých polyfenolov alebo látok, ktoré živia mikrobióm. Hej, vlastne ten mikrobióm teraz sa ukazuje ako taký kľúčový živý organizmus, baktérie, ktoré sú v nás. Hej, takže vlastne len navzájom sa tam vymieňajú informácie a živia sa tieto baktérie. Je tam v jedle je ďalšia informácia je svetlo, a to svetelné spektrum. Hej, už len vitamín D, koľko to obsahuje, alebo proste aká farba toho ovocia je, aké je tam to svetelné spektrum. A teraz tá odpoveď na to, že aký je rozdiel medzi tým Chorvátom, dajme tomu väčším extrémom, niekým, čo žije na rovníku a tu, tak odpoveď je na toto prostredie. Hej, že my sa potrebujeme zosynchronizovať s prostredím a preto to druhé pravidlo je, že čo najviac sezónne a potom lokálne. A to je tiež to, čo tam ako funguje. A ja by som ešte trošku viac dal dôraz na tú sezónnosť a potom lokálnosť, lebo tá lokálnosť momentálne je dôležitá, to už je aj z pohľadu toho environmentu, ale zase, keď chceš niečo dobré pre teba v zime, to avokádo je pre teba dobré, lebo má šupku a ono, keď nie je úplne zďaleka a je dobre zberané, tak ono ti poslúži, lebo tá informácia je dobrá, lebo je to tukové a tak ďalej. Ale áno, máš tu aj iné možnosti a o čo ide, len aby sme za to avokádo platili adekvátnu cenu. Lebo musí byť drahšie ako slanina, ktorú máš tu. Hej. Takže to je ako takéto, že my máme chybne nastavený systém ceny jedla. To napríklad často ja riešim, že my máme absolútne chybne nastavené vnímanie skutočnej ceny kvalitného jedla. A už sa to deje, že napríklad už keď sa dostávaš k tomu prémiovému mäsu, syrom, čo robia tí malí farmári, hej, dostaneš nejaký steak, tak ten je akože kurňa drahý. Ale tak to má byť, hej, že ty si ho môžeš dovoliť raz za týždeň, si ho užiješ, potrebuješ si na ho zarobiť, lebo ono to stojí tú prírodu nieco. A to je presne potom, že tá konzumácia mäsa má byť oveľa menšia a takto, hej, tam sa to vyvažuje, že proste platiť adekvátnu cenu prírode a všetkým týmto článkom a potom by tie potraviny úplne inak stáli. To je hezký, že se mění to vnímání toho jídla právě o tom, o čem tady mluvíš celou dobu. Od nějakého toho objektu, od nějaký jenom tý jako čistý, jak to říct, jako matérie, že to bereš jenom, že potřebuješ dát do toho těla nějaký pohon, abys mohl jako jet dál, tak. Ale že potom si teprve můžeš uvědomit ty řády věcí, že vlastně to maso se od někaď dostane, má to nějaký zdroj, tak. Má to nějakou cenu přímo v té přírodě a víceméně i v té dopravě a tak dál. A to my často nevnímáme. Tak. A potom je tu tá otázka, že sa samozrejme treba mať pokoru voči tomu, že množstvo rodín a ľudí nemá také príjmy ako ja. Ale ja stále hovorím, že vždy máš možnosti. A ja poznám veľa, len to, že chudobnejších rodín, ktoré zdravšie žijú a lokálne si zoženú slaninu, vajcia, kapustu, bežné veci, chleba, kváskový, robia si to doma a jedia také poctivé veci a nejdú do toho supermarketu, lebo nemajú na to, aby tam hocičo nahádzali.
Hej? A o tom to je, že vlastne každý má tú úroveň zdravia a takto, že dá sa to, je to najmä o tých rozhodnutiach. Samozrejme, niekto to má ľahšie, niekto ťažšie, ale ten paradox najhorší je, že práve ľudia s vyšším príjmom majú nevedomie a proste všetko. A často sa rozprávame o zdravých veciach, aj tu si budeme hovoriť, že čo je zdravie a tak ďalej, ale vás poznám, hej, že to, čo robíš, to aj žiješ. A ja poznám veľa ľudí, čo zdravé, áno, všetko super a potom idem do mekača. Hej. Tak proste tak ako z princípu tam nejdem. Hej. Ja tam nejdem z princípu, pretože minimálne mám dve možnosti, A alebo B, hej, že komu dávam peniaze, do akého systému dávam peniaze. A to isté v nákupe, hej, že potraviny, že viem, že toto sú firmy, ktoré vo veľkom produkujú, môže to byť aj lacnejšie, tak ja sa radšej uskromním a radšej dám tomu lokálnemu farmáru a mu zaplatím 2-krát toľko za ten syr. A mám z toho aj lepší pocit, aj viem, že akému systému to slúži. Lebo to je problém, vlastne ľudia nevidia do potravinárskeho priemyslu až toľko, lebo všetci riešia, nechcem, to je zovšeobecňovanie, vedci, väčšina ľudí, na to sú jasné dáta, rieši v podstate Lidl, Albert, akože že reťazce. A napríklad, neviem, či viete, ale nemecké reťazce majú najväčšie zárobky na Slovensku a v Čechách. Lebo sú to menšie trhy, nemajú tu takú konkurenciu a oni proste Lidl, Kaufland tu majú akože najlepší biznis, najlepšiu maržu na nás. To ľudia nevedia, hej? Ale oni vidia lacné, neviem čo a tak ďalej. Čiže ono je to také zamotané. Napríklad ďalšia vec je, že máme tu Nemecko, hej, sme ekonomicky na to naviazaní. Tí Nemci sú úplne niekde ďalej. Prečo? Pretože majú obrovské dotácie na bioprodukcie a tí farmári sú vlastne ako keby tak dorovnávaní konkurenčne s tými veľkými hráčmi. Majú dotáciu, majú podporu a majú v tom regióne ako keby uprednostnenie. To isté robia Francúzi a aj severné Taliansko, Toskánsko, chodím tam. Hej, čiže ty vlastne urobíš potom bioprodukciu, máš biopotraviny, máš vyššiu cenu, ale máš odber, predávajú ťa, dajú ti akože aj ten priestor, ľudia si to vážia, hej, a vieš to celé robiť. Hej, u nás to ťažko je, lebo my napríklad PowerLogy sme jediná firma, a to si už trúfnem povedať, lebo mám na to akože prieskum, my sme jediná firma, ktorá dlhodobo asi 5 rokov má bio-orieškové masla na trhu. Prečo to ostatní nemajú? Pretože si to netrúfnú odmarketovať, pretože to niečo stojí a bio-orechy sú o 35% drahšie momentálne na trhu. A všetci tieto zdravé a ti tam predávajú proste kdejaké turecké všelijaké orechy, ktoré áno, ono to chutí, lebo však tam pridáš cukor a rôzne veci, urobíš z toho karamelu alebo kdejakú nutelu. Ale akože z princípu ako tam je, vieš, ten rozdiel. Jaký největší chyby člověk dnešní průměrný člověk dělá vlastně ve stravování. Protože nechci tady vyzdvihávat nějakou jednu konkrétní dietu nebo tak, ale spíš vyzvihnout nějaký jako principy, čeho ty si všímáš možná prostě u průměrného člověka. Co je ta největší chyba, který se možná můžeme zbavit, co bude ten vlastně největší boost. Protože občas to není jenom o přidávání věcí, ale často je to o ubírání věcí a to udělá možná... Myslím, že najväčšia chyba sú také tri veci. Prvá vec je tá, čo som teraz spomenul, ako keby, že áno, všetci chceme kvalitu, ale že pretaviť to aj do toho svojho správania. Že prečítať etiketu a naozaj aj pri tom rozhodnutí, že to vedomie, že naozaj, že čo my do toho košíka dávame a že niečo nekúpim. Hej. Aj keď som to možno 3 roky kupoval a niekedy sme to mali, hej, že to bola ako vec z detstva, ale zrazu, tak teraz už viem a toto nie. Druhá vec je taká, že ľudia nepoznajú dobrý rozdiel medzi makroživinami. Čo sú to tuky, bielkoviny a cukry a v každej tejto kategórii aspoň taký základný semafor alebo to, že lepšie, horšie. Hej, že sú rýchlejšie tuky, či teda rýchlejšie sacharidy, horšie cukry, ale sú aj lepšie cukry, aj dobré cukry. Ako keby aj toto, hej, že v tomto, ako tak v takom základe sa orientovať, že nie je cukor ako cukor, nie je meso ako meso, nie je tuk ako tuk. A jenom teda příklad rychlého pomalého cukru, tak rychlej cukr by byl asi typicky některý jednoduchý sacharidy, které nejsou obohacené další látky a pomalej sacharid by byl asi nějaký... Sušenka teda.
třeba nějaká sušenka přesně a pomalej by byl třeba, nebo bonbon, a pomalej by byl něco s vlákninou, možná něco směrem k bramborám, něco whole grain a tak dále, když brambory jsou taky docela jako rychlý, ale stejně, že tam je vláknina, bílkovina, tuk navíc, která zpomaluje to třeba trávení. Presne tak, čiže pomalé cukry máš v strukovinách. V čem? V strukovinách. To je co? Lušteniny. Lušteniny, jo. No, chlapci, preklady si. Ja po česky rozumím. Lušteniny. No, to je druhá vec. A tretia vec, ešte si myslím, že teraz začína byť kritická a chvála Bohu prichádzajú technológie, ktoré nám s tým pomôžu, je to, že ľudia vôbec neriešia, že rôzne jedlo, aj vďaka ich individualite a časovaniu, môže mať rôzny glykemický impact na ich cukor v krvi. A vlastne priamo vôbec netušia, že aj jedna Coca-Cola a tak ďalej, že prispieva ako keby zhoršeniu toho metabolického zdravia. Že to nie je tak, že vieš, často ľudia hovoria, no však teraz som na dovolenke, teraz tak, však toto. A potom sa čudujú, že nemôžu schudnúť, pretože to metabolické zdravie je už tak ako keby poškodené a tá inzulínová odpoveď je za roky už tak doba braná. Hej? A to je to, že a to som videl ako aj pri vlastnej ako kamarátoch, hej, že oni aj zdravo jedia, aj vnímajú, že toto je zdravé, toto je nezdravé, tak, ale vôbec nemajú šajnu, akože čo to znamená pre ich glukózu v krvi. A potom sa mňa pýtajú, že a ty ješ také, že vieš, a ty ješ také sladké, že to som ťa nevidel. Ja hovorím, no áno, teraz som mal tréning a teraz ako keby je ten čas, asi môžem dopriať, hej. On sa spýta, a ty piješ pivo? No, viem, kedy ho pijem a viem ako a samozrejme má to svoju mieru, ale to pivo je sacharid a tak, ale je to dobrý. Ako. ale nedávaš si ho akože na raňajky, alebo ako, hoci ako. No, čo tým chcem povedať, že najlepšie to vysvetľujem na tom príklade, že dáš si klobásu, kyslú kapustu a biele víno, a má to úplne iný impact na tvoj cukor v krvi, ako keď si dáš pivo, klobasu a chleba. Hej? A toto je tak, že a pritom aj klobasa, aj pivo, aj chleba môže byť zdravý. Aj jedna, aj druhá vec môže byť zdravá, len ako teraz ten cukor v krvi. A to sa teraz v súčasnosti aj v tej vede ukazuje ako kritické. Hej? Preto máme tu continuous glucomers a tam sa ukazuje, že ty vlastne nejaké jedlo, ktoré zledáš a blbo to robíš, aj pol dňa, tak ťa ako keby rozhodí. Hej? Doporučuji jenom, kdyby někoho zajímalo konkrétní jídla u individuálních lidí, tak na Instagramu třeba profil Glucose Queen, kde prostě lidi mají ten kontinuální data ze svého těla a prostě fakt je hrozně fascinující, že někdo si dá kvinou a jejich cukr v těle v pohodě, prostě normální glykemický index a mají energii a nemají crash potom a tak dále. Někdo jiný si dá kvinou a vystřelí mu to hladinu cukru v krvi a pak má crash, pak má hrozný hlad. Tak. Na základě kontextu. Ale to je hlavne to jeho metabolické zdravie, lebo čím viac si trénovaný, máš ten resistance training, ako ťažký a tak ďalej, otužuješ, máš metabolizmus na nejaké úrovni, čiže máš ho flexibilný, tak ty vieš proste prepínať z tukov do cukrov a tak ďalej a tie cukry krásne metabolizuješ, robíš ako keď robíš, tak robíš cyklickú ketózu a tak ďalej a ty vlastne všetko vieš využívať a si veľmi adaptabilný. A to je ten kľúč. A druhý kľúč je k tomu, že presne tá znalosť toho, že v akom poradí ješ to jedlo. A to je napríklad tá Glucose Queen, to je proste obrovské, že dáš niečo kyslé, hlavne ako keby octové, šalát, vlákninu a potom až to jedlo a na konci sacharidu robí obrovský rozdiel. A to je vlastne, reálne dostopuješ sa k tomu, že tradičné kuchyne a gastronómie španielská, francúzska, talianska, toto majú zavedené v ich postupe stolovania. Tam je vždy, že antipasto, šalát, hej, octovaný a tak ďalej, až potom je nejaké jedlo. Hej. A oni to tak majú. Takže dávajú tú vlákninu spíš na začátek toho stolování. Áno. Tam je vždy, že šalát, toto nejaká šunka, sír, vláknina, proteín, olivový olej, balzamika, octy. To je jako prvé jedlo. A ukazují se vlastně dvě věci z tohle, že když si dáme tu vlákninu předtím a tak, když to správně načasujeme, tak vlastně pak máme tendenci sníst míň vlastně těch třeba sacharidů a zároveň máme tendenci, a ta hladina cukru v krvi hlavně, ta glykemie, má tendenci být vyrovnanější.
a přesně mi připadá, ta flexibilita toho organismu je strašně jako zajímavá. Můžeme si představit člověka, který má třeba víc jako svalů nebo tu flexibilitu metabolismu. To je jako houba, která dokáže vsáknout všechny ty cukry, co přicházejí. A to je přesně houba jsme kdy? Po tréninku, po fyzickém tréninku. Já si můžu nandat prostě randál sacharidů, jenomže nechceme tady asi zase říkat že to není žádný dogma, že prostě každý si může dát kotel špaget, ale prostě nebudu to jíst asi každý den a prostě po tom, co jsem vůbec jako nic, třeba celý den se jako ani nehybnul a dám si k tomu procházku třeba, nebo dám si k tomu ten trénink nebo něco podobného. A jeden taky vlastně hack, to jsou ty octové věci, tak přímo, když si dá člověk apple cider vinegar, nějaký malej panák, jablečný ocet, tak se ukazuje, na to jsou jako krásné studie na to, že to snižuje právě tu glykemickou odpověď následujícího jídla. Tak to je, a vieš, v tej praxi to je o tom, že povedz mi si takú vec, že ideš do pizzerie, hej, super talianská pizzeria, idem s rodinou, tak my si dáme ako pizze na sharing, ale dáme si aj šalát a tak. Ja nepotrebujem zjesť celú pizzu veľkú, ale si dám aj šalát, aj z tej pizze, aj z tej a si to proste tak skombinuješ. Hej. A takto to je, ako funguje. Čiže len aj vyberáš z tých vecí. Takisto akože keď tie hranolky, alebo niečo si tam chceš trochu dať, tak vieš si dať akože dobrý burger, jednu žemľu dáš dole, tých hranoliek dáš iba pár pre chuť, máš tam šalát a to je akože celkom fajn jedlo. Jo. Zajímavý ta kombinace toho vlastně odebírání a přidávání. Tak. Že prostě přidat tak, aby to bylo pestobarevnější. Odoberať prázdne kalórie a tie väčšinou sú to tie sacharidy, alebo aj zlé tuky, ako také prepražené, tak, ale väčšinou sú to tie prázdne kalórie v tých sacharidoch, tých houskách obyčajných a takých hranolkách a takýchto veciach a pridávať čo najviac ako šaláty a tú vlákninu. Já bych tady ještě jenom k tomu, jestli můžu, ještě bych to rád vyzdvihnul, protože teďka vlastně jsme zmínili jednu úplně z nejdůležitějších věcí v kontextu právě zdraví a biohackingu. Protože jasně, řečí se spánek, pohyb a všechny tyhle věci, možná nějaká kognice a mozek, ale pokud se koukneme na ty studie, tak managing, nějaký spravování té naší glykemie, té hladiny cukru v krvi, tak se ukazuje, že je pro dlouhověkost, pro prevenci diabetu, kardiovaskulárních onemocnění, pro prevenci demence, pro prevenci jako nějakých poruch neurodegenerativních onemocnění a tak dále, tak je to jedna z nejzásadnějších věcí. Hned vedle pohybu a spánku samozřejmě, ale to s tím glykemickým indexem nebo s tím cukrem v krvi a jak tohle to ovlivňujeme, tá evidencia je to neuvěřitelná. Tak a to je tá jedna línia, že, ale pozor, nezabudnúť len na to, že zmanéžuješ cukor v krvi, lebo aj tá kvalita tej stravy, aká tam je, vlastne potom vplyvne tú druhú najdôležitejšiu vec a to je vlastne stav mikrobiomu. Hej, lebo ako keby dáš lacnejšie, horšie veci, tak tam žijú akože horšie baktérie a to prostredie nie je tak dobré, nemá toľko tej vlákniny a prebiotik, z čoho by žilo. A zároveň ešte tam máš veci, ktoré vlastne v tom jedle, keď tam sú tie hranolky a nejaké tie zlé tuky, tak vlastne podporuješ priamo zápaly a zápalovosť tela. Hej? Čiže tam sú tieto veci ešte, že mikrobióm a zápaly. To sú také, že glukóza, mikrobióm, výživa mikrobióm a baktérie a zápaly, zápalovosť. To sú také v češtině pro posluchače zápal rovná se zánět. Záněty. Velmi, velmi důležitý. Zase jedna z těch evidence, z těch důkazů se ukazuje zase ten jeden z nejdůležitějších pilířů, že součástí imunity, našeho zdraví mozku, kognitivní funkcí. Já bych se chtěl zeptat právě tak nějak prakticky pro posluchače. Když přijde k té stravě, tak my už se tady tak dotýkáme těch principů stravování, ale přemýšlím o tom takhle. Potřebuji nakoupit, z čeho bych se měl skládat teda nějak můj košík. A možná i co se týče nějakých surovin, ale i co se týče kvality a zdroje. Jestli bys k tomu měl... Ja by som sa len vyjadril k tomu, hlavne, že to už je všade tak hovorené, ale čo najviac prvotné potraviny a čítať tie etikety, aby tam nebola chémia. Čiže vlastne my chceme all natural, low sugar, hej, že nechceme tam akože nejaké extra cukry, prímesy, umelé sladidlá a chemiu chceme primárne z jedla preč a minimálne spracované potraviny. A potom je krok ďalší smerom k spracovaným potravinám, lebo aj tie treba. A aj my ako Powerlodge robíme spracované potraviny, že tie orechy sú pomleté, sú urobené v nejakom výrobku, tak potom si nájsť firmy a produkty, ktoré prečítam zloženie a v tých spracovaných potravinách nie je nič len akože kvalitné spracovanie, ale nie sú tam tie prídavky.
Hej, či je to proteínová tyčinka, čokoláda, čokoľvek, hej. Čiže sušienka, keď sa pozrieš bežná, tak má kvantum ako keby nevhodných tukov, zloženia, je to spracovaná potravina vysokokalorická versus ako, už len keď si tú sušienku akože sám doma spravíš z tých prvotných potravín, tak je to na inej úrovni. Takže to je to hlavné, čo treba začať riešiť a už potom si ľudia doštudujú viac, že podľa toho, že ktorý smer viac potrebujú posilniť, hej, že či je to tá zápalovosť, či je to viac ako, že to priberanie, chudnutie, to metabolické zdravie, alebo majú zase problém ako keby sústredenie, mozog a tak ďalej. Takže to záleží už potom individuálne podľa cieľov každého. Já bych se rád možná vydal 2 oblasti, co mě tady jako hodně zajímají, tak je právě mozek a ten microbiome, ten gut. My si často neuvědomujeme, že to není jenom o těch potravinách, kterými přijmeme, a to je to všechno, to je to, co se s tím děje a pak už se to vstřebává do toho našeho organismu. Ne. Ty bakterie v našem organismu zpracovávají to, co do něj dáváme, a potom produkují další věci. A na základě kvality těch bakterií budou produkovat ty věci, které budou pro nás buď lepší, nebo spíš horší. Jak jsou základní principy starání se právě o to naše střevo, o ten náš microbiome, jak ho krmit tak, aby on krmil nás s tím zdravějším způsobem? Ešte zaujímavé, naposledy som mal debatu s prednostom gastroenterológie v Bratislave a tie najnovšie výskumy hovoria o tom, že probiotika samotné ako výživový doplnok extra nefungujú. Oni fungujú len tak, že prídu ako keby medzi tie baktérie a ich tak ako povzbudia, potľapkajú a teraz ich tak prebudia trošku. Hej, prebudia, ty sa cítiš lepšie a niečo sa akože pohne, ale to je len taký, že short term. Ale čo naozaj funguje, sú tie prebiotika a prebudovanie tej výživy pre ten microbiome a potom tie prírodné probiotika, ktoré sú ako v tých potravinách už v tom celku, ako to príroda urobila vlastne aj s tými prebiotikami a tak. A v tomto komplexe ti ako keby ty vytváraš a ten mikrobióm a to všetko, čo má fungovať, tak funguje. Tam je skrytá odpoveď na veľmi veľa intolerancií, že intolerancie sa dajú vyslovene riešiť cez optimalizáciu mikrobiomu. Samozrejme, asi to nikdy nebude to, že budeš super tolerovať umelé, ako keby spracované krávské produkty, ale také tie práve a v nejakom množstve si kľudne vyriešiš a nebudeš mať z toho stres. A to sa mne stalo ako keby s lepkom, kedy som si myslel, že akú mám intoleranciu na lepok a už som to tak mal aj v hlave a vie to byť úplne v pohode. No a to je teraz potom ako veľmi dôležité, lebo z toho pohľadu, že tu nie je len o nejakú optimalizáciu, že mikrobiomu, aby mi dobre trávilo a zbavil som sa intolerancie, ale to je priamo prepojené vlastne cez gut-brain axis aj vlastne na tvoje fungovanie. A to je aj, ľudia to vedia aj z takej vlastne ľudovej kultúry, že keď ti je blbo, že netrávi ti, si zapchatý, alebo zase ťa preháňa, alebo niečo proste nie je v poriadku, že si zjedol ťažké jedlo, no tak ti to tak nemyslí. No a to je ako veľká súvislosť s týmto, že ako to je. A na druhej strane je tam to, že áno, keď neješ, máš aj tú hladovku alebo málo ješ, tak ti to ako keby že lepšie myslí, ale to ti myslí ako keby často, tam je tá tenká hranica, že kedy ti to myslí z pozície adrenalínu, že si v prežití a kedy si naozaj v tom takej alfa hladine, že si nie si hladný, si v pohode, si dobre živený, máš ako keby, funguješ možno viac tých tukov a funguješ ako keby v alfa hladine. Lebo veľa ľudí hladuje a ty dokážeš ako keby športovať a byť ako keby v tom výkone, v tej beta, silnej beta hladine, čo je vlastne o prežití. Ale tam nedáš ako keby tú tvorivosť a nedáš to také, ja to volám, že akože optimálne fungovanie mozgu z pohľadu ako kreativity a týchto funkcí. To téma toho mikrobiomu, já bych se rád přenesl do tématu nějakých superpotravin, superfoods a začal bych to možná jako kategorii olejů obecně. Nejenom v rámci superfoods, ale si představuju, co prostě má normální člověk na uplotny, co používá za oleje. Tak jaký je tvoje tak nějaký stanovisko k olejům obecně? Co vybrat, co lepší? Oleje sú skvelé veci aj tuky. Hej? Že ako sme povedali, že máme sacharidy, bielkoviny a tuky. No a tuky sa ukazujú byť ako kritické pre tú výživu mozgu a celkovo. A máme, ako sa hovorí, že semafor. Dobré tuky, neutrálne a zlé tuky.
No a najväčší prúser Československa je v tom, že my máme veľmi nízku spotrebu, alebo teda veľmi málo konzumujeme olivový olej a omega-3 mastné kyseliny a o to viac konzumujeme omega-6 mastné kyseliny v rôznych rastlinných slnečnicových olejoch. A to je ešte ako keby na margo toho, že to je ten prúser, ktorý akože urobila zdravá propaganda, že ešte niekedy sa aspoň konzumovali nasýtené mastné kyseliny vo forme slaniny, ako keby týchto nasýtených mastných kyselín, ktoré nie sú tak škodlivé, až na pár genetických výnimiek a samozrejme nejaké percento ľudí s tým môže mať problém, že keď má vyšší príjem, ale tie nasýtené mastné kyseliny sú v tomto aspoň neutrálne. Hej, že možno nie sú že zdravé, nemusíme to tak obhajovať, ale minimálne sú neutrálne a neškodia. A kdežto vlastne tie omega-6 mastné kyseliny, rôzne rastlinné náhrady, stúžené tuky, margariny, beta, flóra, kde to je aj pri tom vysmážaní, čo máme bežne, tak sú výrazne že problematické a škodlivé. A to môže byť ale aj lacné máslo. Hej? Takéto nejaké. Takže tu je ten hlavný rozdiel. Takže najzdravšie tuky pre nás sú omega-3 mastné kyseliny, teda rybí tuk, a teda či je to rybí olej, alebo v týchto veciach ako ten rybí tuk. A potom je to olivový olej a potom sú to špecifické tuky v zmysle kokosového MCT oleja a pravého masla a tak ďalej. Když se pověnujeme třeba zrovna tomu olivovému oleji, možná ještě jednu otázku bych se zeptal, co je, když už chci smažit, co je nejlepší na smažení? Co se týče nějakého dopadu na... Najlepšie na smažení je ghee maslo a bravčová masť, alebo sádlo. Jo. A co se týče olejů, tak... A olej vlastne istým spôsobom, keď si mal kvalitný ten olivový olej, ty dokážeš na ňom vysmažiť, ale musíš tú teplotu smaženia držať niekde okolo 180-190 stupňov. Ale ten extra virgin panenský olivový olej s nízkou aciditou má aj toľko vitamínu E a polyfenolu, že oni to protektujú a pri takejto teplote to vieš udržať ako ešte, že sa tam neprepaľuje ten olej. A ešte to vie byť aj kokosový olej. No, tak samozrejme. Jakých zásad by se člověk měl držet třeba u právě toho extrapanenského olivového oleje nebo olivového oleje obecně, když přijde na konzumaci? Je tam něco specifického, jak by se měl třeba skladovat? Jak vybrat zdroj? Může si olivovým olejem uškodit, když ho vybere špatně? Áno, no, celkovo všetky tieto tuky, ako je aj olivový olej, aj rybí tuk, že je dobré mať v tmavých fľašiach, aby tam vlastne nedostávalo sa k oxidácii a vlastne k kontaktu so svetlom. No a olivový olej v podstate je celá veda za tým, že vlastne extra panenský olivový olej s nízkou aciditou je fakt ten kvalitný olej, ktorý má vlastnosti a nemá ani tú oxidáciu, pretože vlastne firmy, ktoré to robia, ja mám pocestovaných aj výrobcov a tak ďalej, majú moderné technológie, kde zozbierajú olivy a v ten deň je to v lise a v ten deň je to nafľaškované v tmavých fľašiach. Dávajú si na to veľký pozor, pretože tak ako pri rybom tuku rôznych omega-3 doplnkoch výživy a pri celkovo pri kvalitných olejoch ide primárne o to, aby nenastala oxidácia. Oxidácia tukov v organizme aj celkovo je proste ten najväčší problém. Čiže preto olivový olej v tmavej fľaši a väčšinu olivových olejov, čo máte potrebných v takých zelených fľašiach, také rôzne, že ľudia idú na dovolenku z Chorvátska, si donesú nejaký olej od domácich. Olej od domácich vie byť dobrý čerstvý, 1 mesiac, aj to ešte ako majú uskladnený, to OK. Väčšinou si to dajú robiť do nejakého lokálneho lisu, to môže byť super, ale väčšinou ide fakt už tam aj o tú technológiu a o firmy, ktoré to profesionálne spracujú a ľudí. Môžu to byť aj takí, že malí producenti aj v Taliansku, ale oni si to vedia, čo urobia, už to nesú do toho lisu a všetko si ako keby urobia tip-top. Máš nejaké doporučení na niečo konkrétne? Je veľmi veľa tých, tam skôr ide o to, že ten zdravotný olivový olej viete dohľadať. Je jeden z mála tukov, tak ako omega-3 mastné kyseliny, na ktoré môžeme používať oficiálny claim Európskej únie ako zdravú potravinu. Čiže ty normálne na olivové oleje, ktoré majú nad 250 mg polyfenolov na liter, kilogram na liter, môžeš používať toto oficiálne prehlásenie, čo má veľmi málo potravín. To majú len nejaké probiotika, hej,
probiotické potraviny, hej, napríklad u nás taká brinza, potom to majú do tie omega-3 masné kyseliny a tak. No ale čo chcem povedať, že väčšina tých olejov má nízky obsah polyfenolov, pretože vysoký obsah polyfenolov máš vtedy, keď zberáš olivy skoro, to znamená hneď v prvom mesiaci a máš nižšiu produkciu toho oleja a ten olej je výrazný, silný. Má tie polyfenoly škrabu v hrdle, je štipľavý, je taký výrazný. A to je olej, ktorý má silu a má ten obsah polyfenolov. My robíme s olejmi, ktoré majú napríklad obsah polyfenolov od 500 mg vyššie. To je vlastne ako keby nejaké 3% olejov na svete. Pretože vlastne v tej dennej dávke 2 polievkových lyžic si vybavený. Máš taký obsah polyfenolov pre organizmus, že vlastne nepotrebuješ viac. Hej? Lebo máš takýto olej a to je tá koncentrovaná výživa, o ktorej hovorím, že máš taký olej a taký obsah vitamínu E, že môžu ti hovoriť, o čom chcú, ty to máš dosť. Pretože v tých 2 polievkových lyžiciach, niekedy aj v jednej, máš ako to, čo ti treba. Keď to máš pravidelne, tak je to super. A jak ho ty konzumuješ? Šaláty, dokončuješ jedlo, lebo keď máš taký kvalitný olej, on má super chuť, ty si urobíš risotto, urobíš si nejaké jedlo a ty len tak ako tú polievkovú lyžicu tak dokončíš a ti to ešte pridá tú chuť. Čiže, ale ty na tom vieš, ako aj na tých dobrých olejoch proste dať si vlastne takým cícerkom si dať na panvicu, hej, na ten podklad, takisto ti to ochutí to jedlo. Čiže dá sa na tom aj variť. Hej. Ten olej vláda teplotu do tých 180 stupňov úplne v pohode. To je to ideálne varenie pri stredných teplotách. Hej, čiže dáš olivový olej, hodíš zeleninku, hoci čo a je to super. Takže dokonca vlastne tak je to aj postavené, že zober si, že keď robíš steak, hej, z pohľadu gastronomie je najlepší steak na uhli, hej, a tak ďalej. Z pohľadu nášho vedeckého a zdravotného ten steak už obsahuje karcinogény, lebo je tam Maillardová reakcia a trochu ho pripečieš. Avšak ono to funguje tak, že v tom jedle máš steak, ktorý obsahuje nejakú dávku karcinogénov, ale máš k tomu šalát s olivovým olejom a ten olivový olej ti tie karcinogény vychytá. Takže si úplne v pohode. Hej? A preto vlastne tá stredomorská strava funguje, že to nie je tam, že všetko je zdravé, lebo aj ten organizmus potrebuje dostať aj malú dávku jedu a ľudia pečú tam mäsa aj na uhlí a tak ďalej. Ale vlastne máš k tomu kompenzáciu toho olivového oleja a tej kyseliny olejovej, ktorá to kompenzuje. Ja mám teraz urobený profil kompletne všetkých mastných kyselín od omega-3 až po vlastne tie dlhé mastné kyseliny a tak ďalej. A krásne sa mne ukázalo, že mám aj teraz ešte stále čo doplňať omega-3 mastné kyseliny a z tých omega-6 mastných kyselín mám lepší pomer ako väčšina ľudí. Som niekde na pomere 1:14, ale ešte z toho mám to, že aj keď to na prvý pohľad ešte stále nevyzerá ako dobre, či 1:14 alebo 1:18, tak pozor, ešte z týchto dlhších kyselín ja tam mám veľmi veľa obsadenosti tej kyseliny olivového oleja, ktorá ako keby nespôsobuje zápaly. Hej, čiže ešte pozor aj na toto v tých testoch, lebo oni ti zoberú, že omega-3 a zvyšok a tam treba presne určiť, že omega-3 a tie zápalové. Hej, a ty napríklad môžeš mať tak, že z toho olivového oleja veľa a tá je dobrá, ale ona nie je omega-3. Hej, čiže ten pomer ešte trošku je tam aj ten skresľujúci, ale tak som sa dostal k tomu, že proste stále to potrebujem manažovať, lebo tie omega-6 mastné kyseliny to máš aj v kuracom mese, v tuku, takom hej, lacnejšom, a kdekade ich máš, hej, máme ich veľa a to vlastne prispieva k tým zápalom. Jo, za mě jako ten extrapanický olivový olej, když se koukneme zase na studie, krásně o tom mluví i Max Lugavere třeba, který napsal Genius Foods. A je to prostě super potravina. Se vším všude, je tam toho strašně moc, je to hodně jako pozitivní pro to naše tělo, takže dávejte si občas, když si nemáte čím zalejt oliváčem. To je dobré, že hovoríš, máš 3 potraviny, kde ako, že na ktorých sa zhodnú asi, že všetci. Čo sa týka týchto olejov, tukov. Že niekto neschvaľuje kokosový olej. A tak, sú 3 potraviny, 3 tuky, na ktorých sa zhodnú všetci. Olivový olej, a potom je tam MCT olej a potom je tam omega-3 mastné kyseliny. Hej? Rybí olej. A všetci sa zhodnú. Hej? A tak to môžeme prehlásiť. Hej? To už sú na to aj štúdie a tak. Hodně studií. Áno. Jo, jakože a v rámci toho rybího tuku, když už uzavíráme tohle, tak to zkontrolovat si poměr DHA
což je ta velmi, velmi blahodárná molekula v rámci omega-3 mastných kyselin a všechny ty tuky jsou extrémně zajímavý pro mozek. No tak jo, teď jsme probrali oliváč, omega-3 mastný kyselin, tak trošku jenom prostě znova ten mozek z toho bude čerpat nejvíc, protože mozek je hodně z velké části z tuku a z vody a tvoří vlastně ty membrány našich buněk a podle toho, jak budou fungovat ty buňky, tak pak funguje celý ten organismus. Takže velice zásadní. A možná bychom se mohli ponořit do mozku, do jak nootropika, tak vůbec zdraví mozku, jak se o něj starat. A já bych ještě předtím rád tam se dotknul toho MCT oleje. Když jsme byli u těch olejů, tak MCT olej, ty jsi říkal, že před 15 lety tady nebyl, že to ještě neexistovalo. Tak co to je? Jak se liší od těch ostatních a co to tomu mozku může přidat? Není to jenom marketing? Nie, tak ten MCT olej je vlastne vyextrahovaná tá, voláme to taká najrýchlejšie vstrebateľná tuková energia z kokosového oleja. Čiže sú to mastné kyseliny vo forme aj trošičku C6, ako keby uhlíkovej väzby najkratšej, C8 a C10. Tie, teraz vidíme, už sú aj najkoncentrovanejšie čisté C8, kyselina kaprilová, tuším, aby som správne povedal, ale o to nejde. V podstate ide o to, že MCT olej, ja to ľuďom vysvetľujem tak, že funguje ako Red Bull. Je to, fakt sa tak stále budeš cítiť, keď si to správne nadávkuješ napríklad ráno do tej kávy s tukom, tak to máš ako Red Bull pre mozog. Len je to s tým rozdielom, že ten metabolický efekt je zdravý a je super, pretože vlastne MCT, hlavne tá C8 koncentrovaná, s vysokou pravdepodobnosťou ti spustí tvorbu ketónov. Aj keď si na večeru mal sacharidy. A tým pádom máš ako zdravý Red Bull pre mozog, vlastne s optimálnou odpoveďou inzulínu, pretože si nedal tam žiadne sacharidy ani nič a nemáš tam žiaden umelý bordel. Je to čistý vyextrahovaný tuk v tej kvalite. Takže takto by som pristúpil k tomu MCT oleju, že to vie byť perfektný taký boost, ale by som ho zakomponoval viac do tých nízkosacharidových až ketogenických jedál a tam z neho dostaneš maximum, pretože ti podporí tvorbu ketónov a tú stabilnú energiu pre mozog. A ketony jsou teda alternativní zdroj energie, který mozek může využít a velmi efektivně využít, což je na tom jako zajímavé. Alebo ešte môžeš MCT olej perfektne použiť na spomalenie sacharidov a keď si športovec, skôr potom pre tých športovcov a tak ďalej, že vlastne potrebuješ aj tie sacharidy, ale ty ich spomalíš olejom, ktorý ti nezaťaží trávenie. A je perfektný, ľahko ti trávi, máš z toho hneď energiu, ale tie sacharidy spomalíš. Takže môže to byť použené pre ľudí, ktorí potrebujú vysoké kalórie, kľudne aj s cukrami a tak to bude super. A jak sa predstaviť to, že sa spomalí? Je to tým, že sa nejak pomalej vstrebá? No sacharidy, celkovo vstrebanie sacharidov spomaľuješ v kombinácii aj s proteínom, ale ešte viac s tukmi. Že oni vlastne ako keby postupnejšie sa potom uvoľňujú, lebo napríklad už len tuk, to je ten prístup, prečo jeme na vývary a polievky, lebo keď zješ polievku, vývar, tak on ti obalí steny žalúdka a tie sacharidy tam potom akože neprenikajú ako ten cukor tak priamo, ale pomalšie. Já bych tady ještě rád podtrhnul jenom vlastně to srovnání s tím Red Bullem, že vlastně to je hrozně hezký, že máme ty paliva pro ten mozek, což může být glukóza, nebo právě třeba ty ketony, že vlastně dodávají tu energii, z kterých ten mozek potom bude pracovat. A jenom, že vlastně Red Bull, je to hrozně hezká metafora, jenom Red Bull funguje na principu kofeinu, který nefunguje jako to palivo pro mozek, ale funguje spíš, že vlastně zapíná některé sekundární produkce jako adrenalinu, noradrenalinu a zároveň v hlavě blokuje ten únavový systém, což ty ketony budou fungovat vlastně u toho zdroje víc, než práve ten kofeín. Je to tak, no ja to ešte vysvetľujem tak, že ten Red Bull vie byť užitočný presne pri tých extrémnych športoch, kedy telom ideš do celej energie krátkodobo a potrebuješ krátkodobo ako keby prežiť. To môže byť aj keď pri šoferovaní auta máš situácie, tak ťa to nabudí a potrebuješ prežiť. A nejde len o kombináciu kofeínu, tam ide o tú synergiu. Ty tam máš kofeín, B vitamíny, taurín, cukry, a vlastne cukry s týmito vecami akože, že fungujú. Takže to vie byť používané v extrémoch, ale na druhej strane, keď tam máš ešte tie cukry a tak je postavený napríklad ten Red Bull, tak potom nastáva crash. Kdežto po ketónoch a teda napríklad po tej káve s maslom, keď správne nakombinuješ tuky s adekvátnou dávkou kofeínu a s MCT olejom, tak nenastáva crash. A to je ten veľký rozdiel.
Super. Možná ještě jenom C6 versus C8, že se vyskytuje víc těch forem. C6 je úplne ako keby maličko v nej, to je tá veľmi taká smradľavá kyselina. Máš ju aj v masle, alebo v taký, to je vlastne, tuším, aby som niečo nepovedal, bola biochemici, taký ten butyrát, alebo čo, že ona smrdí to. Hej, preto tam je len akože minimum, aj v tých kvalitných olejoch sa dokonca dáva preč. Ale môžeš to mať v masle, vieš, také tie pravé maslá, krásne, také smrádek, hej, trošku to má. Tak to je tá C6. A to je vlastne ale butyrát. Takový fun fact, když člověk vylučuje butyrát, tak je to známka i nějaký jako, že je to pozitivně vnímání jako atraktivní u opačného pohlaví tak na nějakým dating marketu. Ano. Může být. Což značí samozřejmě, prostě to, co vylučujeme za pachy, tak značí to, jaký máme životní styl, co přijímáme za potraviny a tak dále. Takže máme zdravý mikrobiom. Přesně tak, takže dává to jako smysl. Jo. A jenom vlastně, že jo, je zajímavý, že záleží na tom tuku, na té molekule, jak má dlouhý ten odsásek těch uhlíků, že to je to, co znamená ta C6 a C8 a C10. Tak kolik uhlíků je v tom ocásku té molekuly. No ale teraz tu je dôležitá vec, toto ti chcem ešte dopovedať, aby som to nezabudol, lebo počúvajú nás ľudia, ktorí myslím si, že záleží im na tých veciach aj sa rozumejú tej téme. Si spomínal ešte tie omega-3 mastné kyseliny a z toho, čo už som naštudoval, je 80% výrobkov na trhu ako keby nie až tak užitočných a vôbec nejde len o tú koncentráciu DHA a EPA, ale pri danom výživovom doplnku by bolo super vedieť, a keď vám to firma predá, že dostopovať oxidačné číslo. Hej. To je kľúčové, lebo môžete mať akože pilulky a tak ďalej, ktoré majú vyššie oxidačné čísla. Ja teraz robím ako keby s tými švédskymi, norskými firmami, ktoré majú vlastne výlov rýb priamo naviazaný na produkciu a vedia jasne dokladovať oxidačné čísla. Teraz sa to vlastne aj zavádza do legislatívy aj pre tieto veci. Takže je tam, že oxidačné číslo a potom ešte to, že dostopovateľno, že odkiaľ sú ryby a naozaj, že aký ten olej, čo tam máš a v akej forme, lebo je vlastne tá forma je dôležitá, aby bola tá fosfolipidová, preto je to napríklad veľmi dobre spájať s olivovým olejom a sú nové vlastne doplnky výživy, čo robia tie firmy, ako majú to trošku taký na ten multilevel nastavené, ale naozaj som mal call s CEO a zakladateľom tej firmy Ecology norskej, potom je ďalšia taká švédska Zinzino a takéto a fakt to majú akože premakané, lebo majú vedecky dostopované aj tie najlepšie kombinácie a nakombinovali práve ten rybí olej s olivovým olejom do výživového doplnku. Jednak aj pre chuť, ale jednak ešte pre tú synergiu. A to je to, čo mňa fascinuje, že ešte hľadať proste synergie a o tom je to jedlo. Lebo na jedlo nikdy si nebudeš dať ako keby, že jednu vec. Ale ty, keď naučíš sa proste tvoriť pre seba skvelé synergie v jedle, napríklad aj synergie superfood, ktoré sú pre teba vhodné, tak je to paráda. Pre mňa je výborná synergia káva, tuky, MCT olej, pretože tuky mi spomaľujú ten kofeín, to vstrebávanie a mne to sedí. Niekoho to vystrelí, pretože má nízku senzitivitu na kofeín a ho to až príliš vystrelí, čo znamená pre neho, že kávu má nahradiť čajom. To som ja. Ale tých ľudí je málo. V našom prostredí je vás 20% reálne. Akože tu je celkom, väčšina je v strede a ja som ten vlastne zase 20% asi, že je veľmi dobrá kofeína. Mne čaj nefunguje. Teda akože nie, že nefunguje. Trvalo by to, je tam aj nejaký akože zvyk, ale naozaj mám veľký rozdiel medzi čajom a kávou, že ten čaj mi funguje na poobede, skôr u mňa fakt, že na ukľudnenie. Wow. Jenom tohoto je krásně otestovatelný, pokud by lidi chtěli vědět, tak v genetických testech mutace CYP1 a 2 genu. Tak. Ja to mám všetko namerané, čiže preto to hovorím tak confident. Ja mám... Jsi samý Ačka. No, ja to mám dosť silné ako v tejto sfére. Super. Tak to naproti sobě tady vedle mě stojí dva mutanti. Jeden ten, kdo zpracovává rychle, metabolizuje a druhý, který pomalu a já jsem uprostřed. Sešli jsme se krásně. Pánové, double shot espresso o 5. večer je pohodě. To už se rozklepuji já, tyjo. A když to si čuchne k tomuhle... To si dáváš, aby si doma zvládol deti a uspať potom. Lucky boy. Tak jo.
No ale pozri, ja si dám ten L-teanín, akože ten zelený čaj nejaký by si dám večer. Akože jednak ma to ukľudňuje, ale ma to dostane do takého štádia, že práve, že ja nezaspím. Hej? Ako, to je zase ako iný pohľad. Jo. Mě tohle dělá kakao a to jsem se chtěl zeptat, možná jako další věc. Vím, že řešíš kakao, ano. Že řešíš jeho kvalitu, zdroje a tak bych se mu chtěl trochu pověnovat. Protože kakao je veliký superfood, myslím, že tady nemusíme úplně jako rozebírat to, že to obsahuje největší koncentrace polyfenolů ze všech superfoods, které tam jsou, aspoň co vychází z těch jako metaanalýz. Ale co ty osobně, co ti vyvstává z toho ty super potraviny, jako z kaká, co je důležitý, co by měl člověk vzít v potaz, když si kakao kupuje, když ho konzumuje a obecně, co tě k tomu napadá jako ty nejdůležitější signál věci. Si mi teraz nahral na smeč. Kakao je skvelá vec, ale napríklad ja by som sa na ňo vôbec nepozeral z pohľadu polyfenolov. Tých máš dosť aj v olivovom oleji, v káve a tak ďalej. Akože sú tam špecifické polyfenoly, ale pre mňa je kakao o 3 iných látkach. Tá super špecifická látka kaká je teobromín, ktorý brutálne povzbudzuje organizmus a aktivuje srdce. Druhá super látka je tam prebiotická vláknina, ktorá v právom kakao je vo forme a v podstate v úžasnej využiteľnosti aj pre baktérie. A tretia látka je magnézium, ktorého máme málo. A v prírodnej forme takisto nejak, ako jak to tá príroda stvorila. A v tejto synergii tieto 3 veci sú vlastne že úžasné. A ešte tie polyfenoly navyše a ešte skvelá chuť. Takže pre mňa sú to ale tieto látky. Hej? A práve preto napríklad považujem za skvelú alternatívu momentálne, ani nie tak čaj, lebo toho čaju už je veľa, hej? Ale to je super, že je ho veľa, ale že alternatíva ku káve, že kakao. Hej, lebo tá chuť je taká podobná, to vieš mať ako takú horkastú chuť, hej, že ten, kto vlastne sa nechce zdať kávy alebo tak. A vie to mať podobný efekt, možno to kakao nie tak pre mozog, ale tak znútra, ako keby, že srdce, kľud, ale zároveň takéto celkové posilnenie. Ale zároveň to kakao má svoj kofeín. Hej. Čiže to je krásna vec, kde sa dostávame niekde, že pre mnohých ľudí ako si ty na ráno môže byť proste, že kakao, že úžasná vec. Hej. A takisto si ho vieš namiešať z MCT tukmi, hej, trošku aj masla pridať, alebo smotany, alebo nemusíš, necháš si ho čisté. No a tam je ďalšia zaujímavá vec, čo vám chcem povedať, že to som nevedel, ale je to pecka, úplne sa mi to potvrdilo, že väčšina firiem predáva akože aj kakao, že v prášku. A je to prášok a teraz bude nízkotučný, alebo už je aj ako plnotučný. A tí najlepší ti predávajú, že raw kakao, plnotučné a nealkalizované. To je fajn, ale keď je to prášok, on už má odstranené kakaové maslo. To je lacnejšia záležitosť ako komplexný kakaový bôb, ktorý má aj kakaové maslo, aj prášok. A ty z kakaového bôbu robíš kakaovú hmotu. 100% kakaová hmota je vlastne čokoláda. A tam ide zase o to, že tá silná, rýchla energia v prachu, ktorá ťa vybustuje, hej, dáš si taký prach, to ťa vybustuje, ona je spomalená tým tukmi, ako to príroda urobila. Čiže to, čo je ako to najlepšie kakao, je to ceremoniálne kakao, kedy zoberieš 100% kakaovú hmotu a toto si roztopíš, pretože tam máš aj kakaové maslo v značnom objeme. Aj ten samotný prach, aj ten celý komplex toho kakaa, ako príroda stvorila. Minimálne spracované, 100% kakao, tak ako sa robilo v tých tradíciách, urobíš to s vodou, do toho ešte dáš MCT a letíš. Můžu doporučit, jakože dám si pravidelně MCTčko s právě s ceremoniálním kakaem a je to neuvěřitelné. Je to fakt jako game changer potom. No a teraz to je presne aj to, že my vyrábame čokoládu a robíme a nám ide o to, že vieme presne, odkiaľ je čokoláda. Máme priamo partnerov v Kolumbii, ale aj v Peru a napríklad pre ceremoniálne kakao máme kakao, ktoré je vlastne z amazonského pralesa. Tu sú ale dovezené bôby a tu sa čerstvo spracovávajú a rovno sa dávajú ako keby do tej hmoty. Ale s minimálnym spracovaním, len sa to ako keby bôb sa jemne upraží, len stabilizuje a takto sa potom rozomelie na hmotu a tá hmota rovno už je hotová bez nejakého spracovania. Kdežto
A čo tým chcem povedať, že keď niekde píšu, že surové kakao, že raw kakao, tak to ako keby v oblasti potravinárov a čokoládierov je to bullshit. Pretože už len to kakao, ten kakaový bôb sa suší na teplote často ako keby, že 50 stupňov a ono vlastne, že surové kakao tam na tom mieste, kde sa urobí, tak si aj dajú, len ty keď ho tu máš spracovať a s ním robiť, máš obrovské riziko salmonely a bakteriálnej infekcie. A to vlastne vo výrobe potravinárskej ti neprejde, že by si mohol otráviť ľudí alebo si kontaminovať celú výrobu. Takže to, že sa tam píše raw kakao, to akože legislatívne nie je dostatočne ošetrené, ale to, čo my robíme a to, čo je tá správna cesta, je ako keby nepražené kakao. To znamená, že ty ho teplotne potrebuješ stabilizovať, flashovo ako keby tie baktérie ošetriť. To je veľmi len krátke ako keby zapraženie a tak ďalej, ale samozrejme, že nepražíš ho dlho a urobíš ho, má to inú chuť a vlastne je to tzv. Style, že unroasted. A my robíme vlastne s tým spôsobom, že unroasted chocolate. A aj keď to ľudia nevedia možno, že to tak nevysvetlíš, ale nikdy ako keby nepíšeme, že raw, hej, že surové. Je nějaká odrůda, která jako fakt je třeba nejlepší, co týče těch kakaových bobů? Je tých odrôd viac, samozrejme ako to, čo tak hlásajú najviac je, že criollo. To je pravda, ale vlastne reálne, keď ideš hlbšie do toho, že aké sú kakaové odrody v Peru a v Kolumbii, tak je ich až 9. Máš tam ešte Nacional a tak ďalej. To sú rôzne krížence, tak, ale ten hlavný rozdiel je, že vlastne vyberáš tie ako keby, že volajme to, že Fino de Aroma odrody Južnej Ameriky prevažne, čo sú odrody Criollo a krížencov, tam sú aj špecifické odrody a menej vyberáš to Forastero, aj to je to africké kakao. To má menšiu ako keby hodnotu výživou, aj chuťovú. Máš nějaký oblíbený druh přípravy kaká? Že já si dělám kakao úplně jako bez žádných jakoby přísad. A občas se dokážu představit, že pro normálního člověka, když to dám někomu pochutná, tak je to takový, že se už klebí a už se to nikdy nedá. Ale jestli máš třeba nějaký jako typy... Áno, ja mám také dve špeciality, čo vám poradím. No jedna je táto, že roztopím to ceremoniálne kakao, dám tam vodu, ale dám tam trošku šľahačkovej smotany, aby to malo trošku, že toho tuku a takú tú chuť. A MCT olej. To je jeden mix. A druhá špecialita je, že roztopím tú hmotu alebo pravú čokoládu, môže byť niekedy aj tu A80 a tak ďalej, to máš ako roztopené, také teple. Tam dám ešte soľ, jemne si ju prisolím a máš dezert, že zoberieš a kúpiš si kyslú smotanu. Ako sa to u vás volá? Zakysaná smetana. A si dáš zakysanú smetanu a na to si ako keby nalievaš. A je to úžasná kombinácia akože studeného, kyslého a do toho teplá čokoláda. Je to ketogenické celé a je to úžasné. Wow, a toto si dáš ako dezert a to je že mega. Lebo a vlastne v gastronomii a ty keď chuťovo vnímaš veci, tak tie najlepšie reštaurácie ti aj kombinujú to, že ty chceš teple so studeným a rôzne ako keby chute, hej. Aha. A tá kyslá smotana je, že kyslá mliečne a toto je zrazu, že silné, také horké a tak a perfektne sa to doplňa. To je super jednoduchý a zní to fakt zajímavé. No a je to jednoduché, lebo nemusíš sa baviť, že si kúpiš kelimek a tu si to roztopíš, alebo máš, ako keby zohreješ to kakao také husté a tak si to s tým dáš. Ale niekedy to len tak aj že jem smotanu a si to zapíjam tým. To je super. A to vyskúšajte, to je akože... Môže to byť aj akože plnotučný grécky jogurt, alebo takéto ako keby veci. Tak jo, já bych se rád posunul k mozku. My jsme teda spoustu věcí z rámci mozku už probrali. Ale co jsou možná zase fakt vytáhnout ten jako signál ohledně zdraví našeho mozku a potom probrat i možná kognici a nootropika nějaký, který... Tak. A co to vlastně je vůbec? No, výživa mozgu ma fascinuje a ja robím prednášky ako nových poznatkoch výživy mozgu a tam máš rôzne levely. A tak ako sme hovorili, ja radím ľuďom začať od fundamentals, od základov. A základy sú v tej bežnej strave, v tom výbere, že to, čo mozog posilňuje, sú naozaj v podstate ako najviac správne tuky a potom proteíny, aminokyseliny. To je kľúčové. Od toho máš náladu, povzbudenie a práve, že menej sú to tie sacharidy, pretože sacharidy sú palivo, tie tam majú byť, ale tie pomalé. No a v podstate tam ty vidíš to, že počas dňa, keď chceš fungovať napríklad, že raňajky a obed, tak je rozdiel, či si dáš sacharidové jedlo a či tam máš tie bielkoviny, aminokyseliny, alebo nemáš.
Takže tie aminokyseliny ako značne rozhodujú o tom, ako sa cítiš. No a potom sú to tie látky, ktoré sú väčšinou v tých proteínových jedlách, ako cholín, ktorý je vedecky jasne dokázaný. A väčšinou potom sú to vlastne aj tie B vitamíny, ktoré sú aj v tých vlastne mesách a v týchto ako proteínových jedlách. Takže tie B vitamíny sú tam kritické. No a potom tie tuky sme už rozoberali, že omega-3 mastné kyseliny a tak, ale vlastne je to aj napríklad práve krávské maslo, ktoré obsahuje veľa myelínu. Tak tie tuky majú kritický význam pre mozog. A to vieme, že sú jasné štúdie, že u dlhodobejších vegánov, aj už počas proste vegánov až vegetariánov veľmi silných, takých, že od 3 rokov sa to začne ako dosť ukazovať, že tie rôzne stavy apatie alebo takej slabšej ako keby drive, mentálnej výkonnosti, letargie a podobne, väčší sklon k depresiám alebo rôznym problémom tam nastávajú. A o to viac tam treba zdôrazniť, že v našom prostredí, pretože jediná, ako keby ten rozdiel veľký, ktorý tam nastáva, je, že keď žiješ na rovníku, tak tam vlastne si v lete máš veľa slnka a tam sú čerstvé, ako keby to ovocie a tak tam ešte vieš byť akože vegetariánom. A vieš tam fungovať, lebo sa to kompenzuje. Ale my práve tuto máme inak a to vidíš, ako to ide smerom na sever, tak v podstate tí eskimáci a tak žili veľmi dobre na tejto strave. A potom ešte ako reálne ty by si mohol urobiť štúdie, kedy jedna vec, čo my riešime vlastne, že kto jak je zdravý, ale to nevieme, lebo my nerobili sme brain scans ľudí, čo žijú na rovníku a jedia sacharidy a nerobili sme brain scans, akože myslím, že už sa robia a jasne sa ukazuje, že brain scans ľudí, ktorí žijú napríklad si dáš tú ketogenickú stravu a dáš tam MCT olej, ja som videl proste jednu značnú štúdiu, kedy tá funkcie mozgu sú jasne namerané, oveľa lepšie. Takže pre mňa je to ten základ, tá cesta v potravinách, kvalitný proteín, kvalitné tuky a správne doplniť akože adekvátnymi sacharidmi, ale určite aminokyseliny, B vitamíny a zdravé tuky sú kritické. A potom poďme do nadstavby. Poďme do nadstavby doplnkov a ešte špecifických látok, ako sú nutropika, ktoré to vedia boostnúť. Ale tam zase sú také dve línie. Jedna línia je opäť, že prírodná. To sú veci ako ginkgo, mačací pazúr, veci prírodné, ktoré sú v prírode. L-teanín, hej, napríklad zo zeleného čaju, kofeín, hej, v správnej dávke. To sú všetko proste látky, ktoré sú v prírode, podporujú perfektne mozog. A potom sú to tie veci, už ktoré sú akože vieme, že fungujú, sú vysyntetizované, ale tiež perfektne fungujú. Hej. To je napríklad kreatín monohydrát. Potom je to napríklad ten alfa GPC, ako keby fosfodylcholín. Potom sú to tie B vitamíny, ktoré už sú ako keby urobené v laváku. Ještě než se pustíme do tohohle z toho trošku, tak jsem se chtěl zeptat vlastně na to, kde teda seženu hlavně třeba ten cholin a B vitamíny, pokud si chci dát snídani, v oběd nebo večeři. Co je to hlavní jídlo, možná ta nějaká základní potravina, kterou si integrovat do toho To by som povedal v jednoduchosti asi, že tie vajcia z voľného chovu sú v tomto určite najlepšie. Tak to a potom tam sú veľmi dobré veci, ktoré obsahujú kreatín. To sú vlastne červené mäsa, divina a takéto ako mäsa. Játra jsou, že jo, ten multivitamin. Já chci jenom upozornit někdo, kdo by mohl namítat, že červený maso asociovaný nebo způsobuje dokonce jako rakovinu a další věci, tak jenom, že to je vlastně mýtus, že se ukazuje z metaanalýz a tak dále, že červený maso ano, ale když hodíme všechno do jednoho pytle a většinou je to přespracovaný červený maso, právě třeba burgery, někde jako Big Mac, párky, klobásy a tohle. A samozřejmě, když naprostá většina masa je bohužel konzumovaná v tlensní podobě, tak to potom bude způsobovat onemocnění, protože ten kontext toho jídla je třeba například s hranolkama, s dalšíma věcma, ale pokud vezmeme dobrý, kvalitní biosteak a ještě k tomu přidáme orgánový maso, to je ten nejlepší multivitamin, to je jedna z těch
nejzdravějších věcí, co můžeme konzumovat. Prostě ty studie na to ukazují zcela jasně, tak jenom jsem chtěl adresovat ten mýtus, který se často objevuje. Teď už je to lepší a lepší, ale pořád to bylo ve veřejném mínění. No áno, lebo to odpoveda tomu, že akože v tých nejakých štúdiách my nevieme úplne zistiť tú kauzalitu, že či toto červené mäso, ktoré má nejaký proteín a tak, a jediná vec, ktorá tam môže byť problematická, sú fakt, že ako keby karcinogény a to, keď sa to spečie a Maillardová reakcia a nejaké proteíny, ktoré vo vyšších dávkach potom môžu spúšťať nejaké gény, ale to je vlastne že menší vplyv ako to, že to všetko, čo sa meralo, bolo napríklad konzumované ako burger s hranolkami, ale jednoducho sa dostaneš potom k pomeru omega-6, omega-3. A omega-6 máš jasne dostupované, že tento zápal a tento pomer robí vlastne aj vlastne artrózu ciev. Takže tam vzniká zápal. Jo. Zánět. Jo. Tak jo, takže máme vajíčka, máme maso nějaký. Potom ty jsi mluvil ještě o dalších možná zdrojích jako proteinu a že to je velmi důležitý v rámci pokrytí aminokyselin proto, aby ten mozek nějak fungoval, aby jsme se nějak cítili. Co když maso někdo nejí třeba vůbec? Jak vlastně zkombinovat proteinový zdroje tak, aby právě tam vznikala synergie? Protože víme, že se snižuje vstřebatelnost. Áno, tak tam je dôležité, že vlastne, že dostaneš denne to full spektrum esenciálnych aminokyselín. Dá sa to, tí, čo sa vegetariánsky dobre stravujú, tam sú aj tie vajíčka, rýža, šošovica, lušteniny. To sa viac menej dá v pohode skombinovať. Problém je to vegánstvo. Ja to poviem na rovinu, to je akože kravina tu, že ty akože dostopovateľne akokoľvek môžeš byť spirituálny, neviem čo, keď sme ťa zobrali do nejakej skúšky aj tvojej výkonnosti, dal by som ti zaťažový test aj nejakého športu alebo celkového nejakého prežitia, tak to proste tu nedáš v našom prostredí. Nechám tomu otvorenú cestu, že dobre, niekde na rovníku, v Indii, keď chodíš a budeš tam meditovať a vieš byť asi zdravý a nenameráme ti zápal a budeš zdravý a môžeš sa dožiť do 100 rokov, OK, fajn. Je to možnosť, ale my žijeme tuto v mestách, zaťažení našim environmentom a sme vlastne v nejakom pásme, kde je menej slnka pol roka a tak ďalej a je to proste celkom značne dokázateľné, že napríklad aj u nás je vhodné byť vegetariánom, ak tak jar, leto a jesť menej mesa, ale potom zase to ako keby cykliť a prenastavovať. Takže toto je tá sezónnosť ako veľmi dôležitá. Jo. Když jsme vlastně my nahrávali náš online kurz biohackingovej, tak jsme tam řešili vlastně stravu a to, co vyšlo, to, co vychází z těch studií, to, co prostě povídají i experti, tak je právě ta cykličnost. Jo? Že vlastně ta cykličnost je strašně zajímavá, že to není o tom, že mám pořád hrozně moc proteinu a budu to do sebe, ale týden mám, nebo měsíc mám a měsíc mám míň a tak dále. A tohle to se ukazuje. Cykličnost v mnoha z těch věcích ohledně stravy je docela důležitá. A adaptuje ten organismus v rámci té metabolické flexibility zase nejakým spôsobom. Takže... Je to tak to aj môžeš cítiť, to záleží aj od toho športu, ako to máš a kde žiješ. No ale tam by som povedal, že ja obraciam tú pozornosť na mozog. Hej? Lebo vlastne prídeme k tomu, že veľa ľudí chce schudnúť, dostať sa do lepšej formy a tak. A teraz riešia kalórie a nejak sa ako keby že budem cvičiť a tak, ale zabúdajú na to, že vlastne čo rozhoduje je tvoj mozog, to je riadiaci orgán. A keď raz ten mozog ťa dobehne, v zmysle aj hormonálnej, napríklad v produkcii toho leptínu a toho hormónu, tak ty proste budeš tak šialene hladný, že to proste nedáš pevnou voľou a vlastne nedokážeš ako ten životný štýl zmeniť. Hej, to je taký problém tých ženských diet. Hej, že týždeň držím a potom ma aj tak zlomí leptín. Alebo teda áno, tá funkcia toho leptínu. A tu ide o to, že my potrebujeme začať od hlavy a keď optimalizujeme výživu mozgu, tak sa strácajú chute na sladké, si oveľa viac akože toto a potom to samo začne ako keby sa dostať do homeostázy, do rovnováhy organizmu a sa začne tá ako keby aj váha upravovať. Takže tá výživa mozgu je kritická, lebo to je od toho, že ako začneš deň,
hej, tak potom máš ako keby so sebou nesie, že keď to začne, že sladkým jedlom a tak ďalej, tak už na obed si hladný ako vlk, hej, a už si rozhádzaný, cukor v krvi je rozhádzaný. A potom vlastne všetci riešia, že ja mám závislosť na sladkom. No ty ju nemáš, ty si ju akože tam aktivovala. Tak to je to, hej, že keď potom začneš ráno proste nízkosacharidovým jedlom, manažuješ to a tak a zrazu tebe prestanú chýbať ako keby, že sladké. Keď tak ti príde, že čokoláda, dáš si 70% horku, aj to ti je už sladké. Asi s tým úplne spokojný. Senzitivita na cukor a na tieto hyperpalatable foods sa úplne mení, hej. A tam je tá cesta. Hej. Áno, možno to ako keby chvíľu bude treba sústredenie, tú pevnú voľu, ale tú pevnú voľu len treba na to, že si povedať, že ten výber urobím jedla taký, ale za 2-3 dní sa to úplne, že väčšinou také 3 dní a viem, že to je pre väčšinu ľudí ako keby, že aha, už vlastne nič mi nechýba, že keď som 3 dní dala ako keby tento režim správny, tak som v pohode. Líbí se mi ta perspektiva, že se musí začít u mozku. Dá to smysl. Mozek, orgán tady váží sotva něco okolo 2 kg, ale sežere 20% energie, kterou do toho těla dáme. Dušané, moc děkuju za bezvadný rozhovor. Já bych ještě před koncem, než to úplně ukončíme, tak bych si rád dovolil tady udělat ten launch. A to je to, že my jsme společně teda spustili náš produkt dohromady právě zaměřený na nootropika, kam jsme se skládali naše nejoblíbenější látky, obohacený právě o prekurzory toho, ty dodavatele toho cholinu do toho mozku pro produkci acetylcholinu. Takže a to je Brain Focus. Takže ještě jednou moc díky za tvůj čas, za to, čemu se věnuješ, za to, jaký máš know-how. Možná se zeptám ještě, kde ti lidi můžou najít a jestli máš nějaký poslední slova, který chceš vzkázat našemu posluchačstvu. Tak ja len odporúčam, že pozrite si našu firmu PowerLogy, ja som jej zakladateľ. Podľa môjho mena si môžete vygoogliť, mám aj ten blog a podcast, ale hlavne to teraz riešime ako za ten celý celok PowerLogy ako firmu, ktorá produkuje funkčné potraviny a výživové doplnky čistej chuti, aj čistého zloženia, až takého prémiového. A to je to, prečo som rád, že sme sa spojili, lebo som našiel vo vás jedných z mála ako keby tých biohackerov, ktorí sa do hĺbky rozumejú a idú na to cestu vedu. A to bolo také aj prirodzené, ale vy ste aj potom pozreli, ako mám navrhnutú tú formulu a ste dali na ňu len feedback, že aké je to unikátne, ste to vytestovali, ešte trošku sme to tam vyladili. A je to naozaj unikátna formula na trhu, ktorú ja mám odkonzultovanú, ako keby to neprezradza, ale je dobre mať kontakty na vedcov a možno už aj ako keby tých vyslúžilých, aj 50-tníkov, 60-tníkov, ktorí ako keby už niečo znají. Takže my PowerLogy konzultujeme s veľmi skúsenými vedcami, ktorí už sú aj vo svojom veku a tí nám ako keby navrhujú aj tie funkčné dávky. Že nie je to len o tom, že tam dáme nejaký cholín, ale on tam má 250 mg, čo ako je v strednej Európe ťažko dohľadateľné. A to je super. Jo, je to skvělé, já jenom děkuji za ten výživný rozhovor. Bylo to super, odnáším se z toho spoustu věcí a když se člověk koukne na složení třeba právě toho Brain Focusu, jak teďka říkáš, tak je zajímavý, že potom, když jde do těch databáz, těch studií, tak my sami jako to řešíme prostě x let a řešíme to, kolik toho má nejvíc evidence. Že jako těch látek člověk najde milion, ale je o tom, co má ten nejvíc té evidence, aby to bylo prostě co nejefektivnější. A člověk jde skrz seznam těch látek zjistí, a OK, jakože to jsou ty signály z toho šumu doplňku stravy. Takže já jsem rád, že tohle vzniklo zkrátka. A ja som rád, lebo tá cena výkon je unikátna a ja stále hovorím, že žiaden bullshit, že my sme pripravení, že 100% peňazí vrátiť, ale že to funguje. Hej, že ja napríklad si dám len 2 tablety ráno, lebo 3 už sú na mňa veľa, až tak, ale to je... Je tam terozen. Áno. Dá to smysl. Takže niekomu môže len jedna postačiť a tu máš proste dávku proste na 1 až 2 mesiace. Nemusíš si to dať každý deň. Je to presne tak nastavené, že ako hovoríme so všetkým, to suplementácia je podľa cieľa, môže byť kľudne intermittent a je to aj zdravé.
Takže... Tohle speciálně, že jo, tohle to prostě, mám podcast, OK, dám si to, mám přednášku, OK, dám si to, ale jsem doma celý den a sedím na zadku, nebudu na procházku, OK, asi to nepotřebuji. Víkendy to nedávaš, vieš, to dávaš, keď potrebuješ, alebo máš horší, kompenzuješ spánok s tým celkom dobre. Jo. Lebo niekedy, ako ľudia majú deti a tiež niekedy ten spánok nevieš ovplyvniť sám, aj keď si dáš všetky biohacky, tak máš deti a iné faktory, ktoré zrazu ťa aj zúdia a vlastne na druhý deň potrebuješ v práci fungovať a to vieš celkom vykompenzovať. Super. Tak jo, ještě jednou díky moc za tvůj čas. Loučíme se i s vámi, milí posluchači. Děkujeme, že jste se doposlouchali, dokoukali možná až sem a budeme se těšit u dalších dílů. Yes. Pokud chcete nás nějakým způsobem podpořit, stačí, když ten díl zazdílíte se svojí sociální bublinou, s mamkou, taťkou, babičkou, svým psem, jaký libo. My se díky tomu máme šanci šířit se publikem dál a šířit ty užiteční informace. Jo. Tak ja sa tiež budem zdieľať. BrainVR idú na Slovensko. Yes. A pokud chcete, tak můžete navštívit uplife.cz, koupit si náš BrainVR Mind, náš společný BrainVR Brain Focus teda, a nebo máme naše online kurzy Průvodce mozkem a myslí, mentální modely a právě biohackingový online kurz, ten je nejnovější. Teď tam nově přibyla i yoga nidra, musíme to pořád připomínat, že to je velká událost, vedená meditace přímo od Krištofa Spánková, jsou na ní zajímavé hrozně studie. Je tam praxe, je tam teorie, stojí to za to, takže kupte si naše online kurzy a s kodem B2TVA30 máte 30% slevu, všechny odkazy najdete v popiscích. Mějte se krásně, Dušane. Čau, díky. Mějte se krásně. Čau. Ahoj. Whee!